poslankyne, poslanci, dámy, páni, pekný deň prajem. Otváram rokovanie mestského zastupiteľstva v Prievidzi, na ktorom vás srdečne vítam. Ďalej medzi nami vítam zúčastnených zástupcov mestského úradu, novinárskej obce, regionálnej televízie a obyvateľov mesta. Na zasadnutie mestského zastupiteľstva boli pozvaní všetci poslanci s označením dňa, miesta, hodiny a programu rokovania. Prítomných je 28 poslancov, teda nadpolovičná väčšina, čím je zasadnutie mestského zastupiteľstva rokovania a uznášania schopné. Ospravedlnili sa pani doktorka Hrnková, neskorší príchod ohlásila pani doktorka Porubcová. Za overovateľov zápisnice z dnešného zastupiteľstva menujem inžiniera Richarda Takáča a doktora Jána Šlapáka. Spravodajcom mestskej rady je pani inžinierka Petra Kobetičová. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov pani Helenu Dadikovú za predsedničku, Romana Hlaváča za člena, magistra Antona Bakitu za člena. Poprosím vás, aby ste prezentovali sa a hlasovali o zložení návrhovej komisie. Prítomných je 27 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Poprosím návrhovú komisiu, aby zaujala svoje miesta. Návrh programu ste obdržali v pozvánkach. Má niekto návrh na doplnenie bodu do programu? Nech sa páči, pán poslanec Petriska. Pán poslanec, my tento problém už riešime, bola som o to informovaná aj v súčinnosti s mestskou políciou. Myslím si, že nie je potrebné to zaradzovať ako bod programu. V rámci interpelácií potom môžeme, budem vám odpovedať aj pán náčelník, čiže je už táto vec v riešení. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalší. Poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 55/12. Mestské zastupiteľstvo. Rímska 1 berie na vedomie návrh programu Mestského zastupiteľstva v Prievidzi na deň 27. marca 2012. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje program Mestského zastupiteľstva v Prievidzi na deň 27. marca 2012. Ďakujem pekne. Poprosím vás, aby ste sa prezentovali. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 28, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Budeme sa schváleným, riadiť schváleným programom rokovania, takže prejdeme k bodu číslo 2, návrh VZN mesta Prievidza číslo 125/2012 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach na území mesta Prievidza. Predloží pani inžinierka Ondrejková, nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, páni poslanci, predkladám na prerokovanie mestského zastupiteľstva materiál číslo 14, návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Prievidza číslo 125 z roku 2012 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach na území mesta Prievidza. K
tvorbe tohto všeobecného záväzného nariadenia sme pristúpili z toho dôvodu, že v priebehu rokov od tohto všeobecne záväzného nariadenia, schválenia a jeho dodatkov v rámci legislatívy vyplynulo niekoľko zmien, ktoré by pri doplnkoch značne ovplyvnili takú súdržnosť pôvodného všeobecne záväzného nariadenia. Z tohto dôvodu predkladáme nové VZN-ko. Na základe pripomienok, konzultácií sme dospeli k názoru, že dve všeobecne záväzné nariadenia, ktoré malo mesto doteraz, ako si uvádzali niektorých občanov do omylu s tým, že pozreli si len jedno všeobecné záväzné nariadenie 94 a na 95 zabudli, alebo naopak. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že tieto dve všeobecne záväzné nariadenia spojíme do tohto jedného. Ak dovolíte, prešla by som, alebo upozornila by som vás iba na niektoré také závažnejšie zmeny. V paragrafe 2, bod 3, písmeno E, zo skúseností z predchádzajúcich období začali k nám prichádzať aj občania z Európskej únie, ktorí chceli zabezpečovať predaj hlavne na príležitostných trhoch a túto možnosť, ktorú majú v rámci legislatívy, sme u nás nemali ošetrenú, preto sme ju do tohto nášho všeobecne záväzného nariadenia dali. V paragrafe 3, bod 1, písmeno D, vzniká, alebo teda bola podaná žiadosť o vytvorenie nového trhoviska pod Orechom a správcom je súkromná osoba pani Viera Bohušová. V paragrafe 3, bod 2, sú vymenované jednotlivé príležitostné trhy. K týmto by som chcela uviesť zmenu v písmene B, ulička Remesiel a Mestské dni. Takisto sme konzultovali s účastníkmi, pri hodnotení sme sa zaoberali pripomienkami, ktoré v priebehu rokov vznikli a dospeli sme k záveru, že tieto dve akcie by sa mali spojiť do jednej s tým, aby boli priebežne využité. Navrhujeme, aby sa konali štvrtok až v sobotu, pretože v nedeľu tá úroveň mestských dní svojím spôsobom klesla. V tejto časti sme vypustili jeden príležitostný trh, a to je hodová nedeľa alebo prievidské hody, pretože táto akcia je relatívne jednodňová, poldňová a je to kultúrna akcia, ktorá sa dá zabezpečiť len oznámením na mesto príslušné, príslušný referát alebo oddelenie, kde sa akcia koná. V ďalšej časti písmeno C navrhujeme zmenu prievidského jarmoku na banický jarmok. V paragrafe 3, bod 4, písmeno F, nastala len zmena v názve, pretože tam bola viacúčelová športová hala, takže tam je len zmena v názve. Paragraf 4, ambulantný predaj. K tomuto paragrafu by som chcela dodať len v krátkosti toľko, že v súčasnosti regionálna veterinárna potravinová správa upozorňuje dôrazne obce na kontrolu ambulantného predaja. Z tohto dôvodu sme sa snažili vymedziť tento predaj na území mesta tak, aby sme zabezpečili kontrolovateľnosť a povinnosť, ktorú zo zákona vyplýva obci pre ambulantný predaj. Čo sa týka ďalších častí, snažili sme sa a analyzovali sme úroveň, rozsah predaja na trhoviskách a s regionálnym úradom verejného zdravotníctva a regionálnou veterinárnou a potravinovou správou sme sa snažili vymôcť čo najväčší sortiment, najširší sortiment, aby sme mohli zabezpečovať alebo vytvoriť podmienky pre predávajúcich. Trhoviská majú
úroveň, ktorú sme schopní, respektíve správcovia sú schopní zabezpečiť. A na základe tejto skutočnosti a pracovnej porady so správcami trhovísk sme vymohli, že sortiment sa rozšíril len o predaj čerstvých vajec a živých rýb počas predvianočných trhov. Čo sa týka ďalších častí, sú upravené v súlade s legislatívou, sú odkonzultované s regionálnym úradom verejného zdravotníctva a regionálnou veterinárnou a potravinovou správou. Keďže sme sa rozhodli dať do tohto všeobecne záväzného nariadenia, respektíve spojiť dve všeobecne záväzné nariadenia a správcovia trhovísk majú za povinnosť vypracovať trhové poriadky, tieto jednotlivé trhové poriadky tvoria prílohy 1 a 7 tohto všeobecne záväzného nariadenia. Trhové poriadky boli vypracované v súlade s touto úvodnou časťou. To by bolo v stručnosti všeobecne záväznému nariadeniu všetko, čo sa týka pripomienok. Pozerala som si aj na webovej stránke mesta. Zo strany občanov v rámci pripomienkového konania neboli vznesené žiadne pripomienky. Materiál bol prerokovaný na komisiách mestského zastupiteľstva. Pripomienku má Komisia mládeže a voľnočasových aktivít, ktorá odporúča schváliť toto všeobecne záväzné nariadenie s pripomienkou z dôvodu hrdosti na históriu a vlastnú identitu nepremenovať Priemický jarmok na Banický jarmok. Materiál bol prerokovaný aj v Mestskej rade. Mestská rada odporúča, aby Mestské dni a ulička Remesiel mali jednotný názov a boli premenované na Prievidzke Mestské dni. A prerokovala aj návrh Komisie mládeže a voľnočasových aktivít. Mestská rada odporúča, aby sa pôvodný Prievidzky jarmok premenoval na Banický jarmok. To je z pripomienok všetko aj z ostatných podkladov. Ďakujem veľmi pekne, pani inžinierka, otváram rozpravu. Pán poslanec Dobiaš, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážená pani primátorka, vážené kolegyne a kolegovia, ja vás predsa len prosím, ak to je možné, aby ste zvážili to rozhodnutie premenovať ten Prievidzky jarmok na Banický jarmok. Toto podľa môjho názoru nie je dobré riešenie, pretože k premenovaniu toho Banického na Prievidzky sme, ak sa nemýlim, pristúpili v roku 2004. Vtedy sme na to našli naozaj zhodu všetkých poslancov, ktorí za to hlasovali. A aj z historického hľadiska, pani primátorka, Prievidza s Baníctvom naozaj nemá nič spoločné. Okrem toho, že tam pracovali naši obyvatelia. Pôvodne sme v Prievidzi mali prievidzke trhy, potom Prievidzky jarmok, potom sa to vplyvom rozvoja baníctva na Hornej Nitre premenovalo na Banický jarmok a v tom roku 2004 opäť to našlo podobu v súčasnom Prievidzkom jarmoku a myslím si, že správne. Ja voči návrhu všeobecne záväzného nariadenia iné pripomienky nemám, len sa nazdávam, že ten Prievidzky jarmok by mal naozaj zostať Prievidzkým. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán doktor Petráš. Ja som sa len chcel pristaviť v tom bode 2e, je povolený predaj čerstvých aj sušených húb, ale v bode 7 sa zase zakazuje, aby tam nebol nejaký problém. Poprosím vás, pani inžinierka. Áno, ale tam sú vyrábané a balené oprávnenými výrobcami. To znamená, keby kdokoľvek, že nie je oprávnený, nemá to povolenie, tak tie huby nesmie predávať. Musí absolvovať tie skúšky, musí byť oprávnený na to, že tie huby môže predávať. Môžeme to doplniť do tej časti, do tej prvej. Dobre, ďakujem pekne za pripomienku. Nech sa páči, pán poslanec Hlaváč.
Pani poslankyne, pani poslanci, dovoľte, aby som aj ja zareagoval na kolegu Dobiaša ohľadom premenovania Prievidzkeho jarmoku na Banický jarmok. Ja už len z toho titulu, že som zamestnancom Hodnanitrianskych baní, veľmi vítam túto iniciatívu premenovania jarmoku na Banický jarmok, lebo som hrdý na to, že tento región, toto mesto a nielen naše mesto bolo vybudované vďaka Banicu, ktoré sa tu na Slovensku rozvíjalo. Čiže ja by som vás požiadal o podporu premenovania tohto názvu na Banický jarmok, lebo si myslím, že je to spojené s našou históriou a pomohlo rozvoju tomuto mestu a celému regiónu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nech sa páči ďalší do diskusie. Pani poslankyňa Dadíková. Ďakujem. Ja som človek, ktorý si ctí históriu, ale myslím si, že druhá polovica 20. storočia bola poznačená tým, že sme si zvykli, väčšina tí, ktorí tu žijeme, na to, že sme tu mali Banický jarmok. A ja si myslím, že aj Hodnonitianske banie Prievidza príjmu toto naše rozhodnutie, pokiaľ bude kladné, a že sa vrátia k tej spolupráci, ktorá tu bola celé roky tradičná a na dobrej úrovni. Ja pevne verím, že aj obyvatelia, a máme aj prvé vlastne náznaky od obyvateľov zo stretnutia, ktoré sme mali pri príležitosti otvorenia výstavy pri 60. sídliska Píly, keď počuli tí najstarší obyvatelia, že sa chceme vrátiť, že je návrh, aby sme sa vrátili k tomuto názvu, že sa z toho veľmi tešili. Takže ja určite budem hlasovať za to, aby sme sa vrátili k tomu názvu Banický jarmok. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči ďalší v rámci rozpravy, kto má záujem vystúpiť. Pán poslanec Drozd. Ja si myslím, že ten jarmok tu bol už 700 rokov predtým a bol len prievidzky. A malo by to asi zostať prievidzkým jarmokom. Tých 50 rokov Banického jarmoku to nemôže vyvážiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší do rozpravy. Pán poslanec Čauder. Som starý Prievidžan a pamätám si prievidzké jarmoky a prievidzké trhy ešte na starom drevenom rinku. Pochádzam ináč z časti tiež z banickej rodiny. Bohu chovaj, nemám nič proti baníkom. Sám som robil ako brigádnik na baniach. Ale myslím si, že máme sa vrácať k histórii a tú históriu sme si vrátili v roku 2004. Tak myslím si, že ako starí Prievidžania o 10 rokov tu bane nebudú. Potom to budeme znova premenovať na Prievidzský jarmok. Vážení, nehnevajte sa, nerobme si z toho tráci kalendár. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ako môžem vás ubezpečiť, že trhací kalendár si z toho nikto nerobí. My sme sa tým naozaj zaoberali na Mestskej rade s tým, že je udomácnený názov Banický. Všeobecne medzi ľuďmi, keď sa rozprávate, kde idú, neviem, koľko vám povedia, že idú na Prievidzký jarmok. Ľudia si vžili ten názov Banický a myslím si, že Baníctvo je späté s týmto regiónom. Skutočne tí, čo sa aj stretli na tom 60. výročí vzniku starého sídliska, tam to naozaj veľmi rezonovalo, že to Baníctvo a vznik nášho mesta je práve spojený s Baníctvom, pretože keby to nebolo Baníctvo, tak Prievidza bola malé mestečko a práve vďaka Baníctvu naozaj to osídlenie sa k nám prišlo. Ďalšia vec je, že keď sa rozhodovalo o tom v roku 2004 alebo 2005, tak súviselo to aj s tým, že oslavy Baníctva sa poriadajú v Handlovej a vlastne tieto oslavy podporujú bane. Preto sa aj premenoval ten názov, a to treba tiež povedať, na Prievidzky, lebo bane prestali prispievať na poriadanie našich dní. Čiže nebol to z toho pohľadu len návrat v nejakej identite, ale bolo to z toho dôvodu, že bane vtedy prestali finančne podporovať konanie jarmoku. Ako ja si myslím, že určite vzťah k histórii máme, aj ostatní, určite aj poslanci. Nerobíme si rozhodne z ničoho trhací kalendár, takže takéto výrazy asi nie, ale určite si myslím, že hovorím, keď s bežnými ľuďmi rozprávate, nikto tu nejakú identitu, bude Prievidzke mestské dni, bude ulička Remesíla, ste počúvali, tam sme sa k tomu názvu práve vrátili a zdôraznili sme tú identitu mesta Prievidza, ale na druhej strane myslím si zase, že toto nič nepokazíme určite, keď sa vrátime k tomu, čo tu bolo vžité. Takže o tomto sme diskutovali. Pán poslanec Zurík, nech sa páči. Ďalšie otvárky, tak budú to spôsobne.
Určite, ďakujem pekne. Práve myslím si, že baníctvo je súčasťou veľkej histórie mesta Prievidza, ako to nepochybne nespájať Prievidzu a bane, neviem. Však každý môže mať iný názor. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší do rozpravy. Pani poslankyňa Dlabíková. Ďakujem pekne. Má niekto ešte záujem vystúpiť? Ak nie, uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 56/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Prievidza číslo 125/2012 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach na území mesta Prievidza. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Všeobecné záväzné nariadenie mesta Prievidza číslo 125/2012 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach na území mesta Prievidza s pripomienkou. V celom texte sa názov Ulička remesiel a mestské dni nahradí názvom Prievidzské mestské dni. Ďakujem pekne. Poprosím vás, aby ste sa prezentovali. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 24 poslancov, 2 proti, 1 sa zdržal. Predmetné všeobecne záväzné nariadenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani inžinierka. Návrh dodatku číslo 6 VZN mesta Prievidza číslo 96/2008 o určení výšky príspevkov od zákonných zástupcov detí, žiakov a dospelých na čiastočnú úhradu v materských školách ZUŠ, centrách voľného času, školských klubov detí, školských jedálniach pri materských školách a pri základných školách. Predloží pani inžinierka Mikulášová. Nech sa páči. Pani primátorka, vážení pani poslanci, vážené mestské zastupiteľstvo. Predkladám za odbor školstva a starostlivosti o občana návrh dodatku číslo 6. Ten druhý názov nebudem opakovať, pani primátorka ho vlastne uviedla. Sú to poplatky na čiastočnú úhradu nákladov v našich školách školských zariadení. Dôvodom úpravy je výpadok príjmovej časti rozpočtu z prerozdelenia podielových daní v samospráve za rok 2012 o 650 000 eur v dôsledku poklesu počtu obyvateľov mesta pod hranicu 50 000 obyvateľov. Nie je toto ale jediný dôvod tohoto výpadku. Dôvod je aj legislatívna zmena, a to v zákone 564 z roku 2004 o rozpočtovom určení výnosu dane, v ktorom sa menil paragraf 6, v ktorom vlastne je definovaný výnos dane, že v príslušnom rozpočtovom roku je prínosom obcí vo výške 65,4% od 1.1.2012. Toto percento bolo v predchádzajúcich rokoch 70,3%, takže vlastne klesol o 4,9 boda. Takže je to dvojitý pokles a výpadok značný a preto sme sa rozhodli aj navrhnúť nejaké zmeny, ktoré nám legislatíva povoluje. Zákonom číslo 390, ktorý menil zákon 245 o výchove a vzdelávaní, vlastne boli zrušené ustanovenia tie, ktoré limitovali tento príspevok na čiastočnú úhradu nákladov vo výške 15% zo sumy životného minima a zároveň povolil možnosť zaviesť nový príspevok zákonného zástupcu na úhradu režijných nákladov v školskej jedálni. Takže dodatok číslo 6 sa týka určitých častí. Mení časť 2, 3 a 4 a doplňa časť 6, 7 a 8. V podstate nemení príspevok na
materské školy. Takže ostatných sú určité zmeny. Aj keď nám ešte pripomínam, že samozrejme sme nešli nad percento 15% životného minima, aj keď teda to zákon povoluje, čiže tieto príspevky alebo tieto zmeny sú teda nie také nejaké zásadné. V časti druhej, ktorá sa týka základnej umeleckej školy, sa poplatky zvyšujú o 1 euro. A to za prípravné štúdium v skupinovom vyučovaní z 5 euro na 6 euro, za prípravné štúdium v individuálnom vyučovaní zo 7 euro na 8, základné štúdium v individuálnom vyučovaní hlavného predmetu 1. a 2. stupeň zo 7 eur na 8, základné štúdium 1. a 2. stupeň v skupinovom vyučovaní hlavného predmetu z 5 eur na 6, štúdium pre dospelých s vlastných príjmom individuálne z 15 eur na 16, skupinové z 15 eur na 16 a štúdium pre dospelých bez vlastného príjmu individuálne zo 7 eur na 8, skupinové zo 7 eur na 8. Vo všetkých týchto skupinách je to o 1 euro. Časť týkajúca sa centra voľného času, to je tretia časť, tam sa vynecháva časť týkajúca sa poplatkov za príležitostnú činnosť, ktorá bola 2 eurá, takže tá sa vypúšťa, nakoľko tieto aktivity sa uskutočňujú zdarma v rámci nízkoprahového klubu Pampuch. Upravuje sa časť týkajúca sa poplatkov za jednorázové využitie priestorov, a to chodbové priestory, na burzy alebo iné aktivity 1 hodina z 3 eur na 5 eur, veľká zasadačka za 1 hodinu z 13,50 na 12, to je pokles, malá zasadačka za 1 hodinu, tá sa prepožičiavala zadarmo, takže teraz to je nový poplatok z 0 eur na 5, jedáleň takisto z 0 eur na 10 a veľká telocvičňa a malá telocvičňa zostali bez zmeny z 8,50 na 1 hodinu a 5 eur na 1 hodinu. Štvrtá časť sa týka školského klubu detí. Tam sa poplatky zvyšujú o 50 centov z 2,50 na 3 eurá. Časť 6, 7 a 8 sa týka školského stravovania. To je ten nový poplatok. Vo všetkých častiach sa zavádza nový príspevok od zákonného zástupcu na úhradu režijných nákladov školskej jedálni vo forme mesačného paušálu. Paušál sa uhrádza mesačne bez ohľadu, koľko dní v mesiaci sa dieťa odstravuje. Príspevok sa týka aj predškoláka. Tu by som ešte doplnila, že platí tá časť všeobecne záväzného nariadenia, kde je napísané v režime materských škôl, že ak 30 dní po sebe dieťa nenavštevuje materskú školu, tak poplatok sa neuhrádza. Týka sa to samozrejme aj tohoto príplatku, pretože sa bude platiť spolu v jednej sume 12 plus 3. Ak do školskej jedálne chodí z rodiny len jeden stravník, uhradza mesačne 3 eurá. Pri každom ďalšom dieťati sa vyberá 2 eurá za deň, pardon, 2 eurá mesačne a za deti v hmotnej núdzi po 1 eure. No, rozdielne sú formy úhrady. V školskej jedálni pri materských školách sa uhrádza spolu s poplatkom za príslušnú materskú školu a odvádza sa na účet mesta, aby nemali s tým rodičia komplikácie, aby mohli platiť jednou zloženkou. Takže zaplatia za materskú školku pôvodný poplatok, ktorý sa nemení, 12 eur plus 3 eur za školskú jedáleň a ten sa bude rozúčtovať u nás na meste v našom účtovníctve za každú školku. V školskej jedálni pri základnej škole sa uhrádza spolu s poplatkom na potraviny na účet príslušnej školskej jedálne. Návrh dodatku bol prerokovaný v komisiách mestského zastupiteľstva a bol odsúhlasený. Iba komisia daní a poplatkov obchodu a služieb a ochrany verejného poriadku nesúhlasí s paušálnym mesačným príspevkom na režijné náklady. Ale v tejto súvislosti by som vás chcela upozorniť, že tie 3 eurá mesačne vlastne predstavujú na jeden deň iba 0,14 centov. A celkové režijné náklady sú naše v vydaniach 1,28 eurá. Denná režia. Hovorím o dennej režii, 1,28 eur. Čiže týchto 14 centov vlastne predstavuje na jeden deň 10,9%. Tak to len tak na doplnenie. A pokiaľ ide o ten finančný efekt, tak prínos týchto poplatkov by mal byť v ročnom vyjadrení 45 tisíc eur, z toho 15 tisíc na materských školách a 20 tisíc na základných školách práve z týchto režií.
Dobre, ďakujem veľmi pekne, pani Žierka. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Petriska. Pán poslanec, nesúhlasím s tým, čo hovoríte. My nenakupujeme ako veľký obchod u nás. Ale viete, tieto vaše pripomienky, ktoré nie sú nikdy vecné a konkrétne, ako prepáčte, nič tým neriešite. U nás je teda verejné obstarávanie, sú tam pracovníčky, ktoré robia súťaže. Keď si pozriete, s akými, aké úspory sa tam dosiahli pri tom obstarávaní, nech sa páči, môžete tam ísť a budete vidieť, že skutočne robí sa to riadne, transparentne za čo najnižšie ceny, ale nehnevajte sa, ako chodiť do metra niekto nakupovať, posielať z mesta, to sú akože naozaj neadekvátne spôsoby, ako neviem, skutočne snažíme sa to robiť za čo najlacnejšie, ako tieto vaše všeobecné vyjadrenia absolútne nie sú na mieste. My sa snažíme šetriť. Aj sme teda ušetrili, takže nemôžem s vami súhlasiť. Nech sa páči, pán poslanec Zurík sa hlásil. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči ďalší do diskusie. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 57/2012. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh dodatku číslo 6 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Prievidza číslo 96/2008 o určení príspevkov od zákonných zástupcov detí, respektíve žiakov a dospelých na čiastočnú úhradu výdavkov v materských školách, v základnej umeleckej škole, v centre voľného času, v školských kluboch detí, v školských strediskách záujmovej činnosti, v školských jedálniach pri materských školách a pri základných školách. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Dodatok číslo 6 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Prievidza číslo 96/2008 o určení príspevkov od zákonných zástupcov detí, respektíve žiakov a dospelých na čiastočnú úhradu výdavkov v materských školách, v základnej umeleckej škole, v centre voľného času, v školských kluboch detí, v školských strediskách záujmovej činnosti, v školských jedálniach pri materských školách a pri základných školách. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem pekne. Prezentujte sa, prosím. Pritom ich je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. ...24 poslancov za, 4 a proti, 1 sa zdržal. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pani inžinierka. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, a to je informácia o plnení komisionárskych a nájomných zmluv so spoločnosťou Unipa. Predloží konateľ spoločnosti, pán Procházka. Dobrý deň, vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní. Za spoločnosť Unipa predkladám správu o plnení komisionárskych a nájomných zmluv za rok 2011 v oblasti verejného osvetlenia a športovísk. K tomuto bodu bola z našej strany predložená pomerne obsiahla správa. Ak dovolíte, ja si dovolím vypichnúť len pár údajov z nej.
Čo sa týka verejného osvetlenia, tu dostávame dva transfery. Jeden je na elektrickú energiu, druhý na správu a prevádzku verejného osvetlenia. A transfer na elektrickú energiu bol v roku 2011 znížený oproti požiadavke o 43 650 eur. Napriek tejto skutočnosti si dovolím tvrdiť, že sme svietili viac, ako to bolo v roku 2010. Len pre ilustráciu, nepristúpili sme napríklad k vypínaniu verejného osvetlenia v prímestských častiach vo veľkej malé lehovodke a v Hradci, ako to bolo v roku predchádzajúcom. Žiaľ, táto znížená suma sa samozrejme prejavila na kvalite svietenia v meste, nakoľko na to, aby sme mohli svietiť plným výkonom, by bolo potrebné dofinancovanie 80 tisíc. V ďalšom bode je potom návrh riešenia tejto situácie do ďalšieho obdobia. Čo sa týka správy a prevádzky, vzhľadom k zúfalému technickému stavu sústavy verejného osvetlenia, sme prikročili k systematickejšiemu prístupu k jej údržbe. Boli vykonané rokmi zanedbané revízie na štvrtine sústavy a následne odstranená podstatná časť závad nimi zistených. Bolo rozšírené verejné osvetlenie na ulici Janka Krála, demontované staré nepoužívané stožiare, osvetlili sme prvé dva priechody prechodcov na územie mesta, spracovali sme pasport verejného osvetlenia a následne projekt jeho energetickej optimalizácie. Toto sa prejavilo aj v prečerpaní financií na správu určených o 49 tisíc eur, ktoré spoločnosť Unipa uhradila z vlastných výnosov. Čo sa týka športovísk, tu bolo krátenie financií takisto pomerne rozsiahlé. Takmer o 100 tisíc eur boli znížené transfery na prevádzku športovísk. Na zimnom štadióne napriek tomu, že sme ľad prevádzkovali o mesiac dlhšie ako v roku 2010 a extrémne teplej jeseni, ktorá spôsobila náraz nákladov na elektrickú energiu o 27 tisíc eur, sa vďaka prijatým účinným opatreniam klesli prevádzkové náklady zimného štadiónu medziročne o 35 tisíc eur. Futbalový štadión, tu poklesli výdavky medziročne o takmer 27 tisíc eur. Napriek tomu, že sme investovali financie do regenerácie hracej plochy v objeme 11 500 eur. Čo sa týka plavárne, tu došlo k poklesu financovania mestom o 11 600 eur. Vzhľadom k tomu, že v roku 2010 bola plávare niekoľko mesiacov mimo prevádzky, je medziročné porovnanie v tomto prípade skresľujúce, ale v porovnaní s rokmi 2009 a 2008 sú náklady za rok 2011 o 8, respektíve 104 tisíc eur nižšie. Celkovo boli finančné prostriedky poskytnuté z rozpočtu mesta napriek dosiahnutým úsporám prekročené o 125 tisíc eur a na úhradu týchto použila spoločnosť Unipa vlastné príjmy. Materiál sa vrátil z prerokovania komisie bez pripomienok. To je z mojej strany zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, otváram rozpravu. Pani poslankyňa Dadíková. Ďakujem. Vážené kolegyne, kolegovia, 14-krát ako poslankyňa som čítala informáciu o plnení komisionárskych a nájomných zmluv so spoločnosťou Unipa. A prvýkrát som nemala z tej správy koprivku. V tejto spoločnosti, ktorá nám spravuje tie oblasti, ktoré sú spomínané v správe, sme mali mnoho rokov problémy. Pamätám si za čias pána inžiniera Vania, ako sme robili audit energetický na všetkých športoviskách, keď pán inžinier Ďuračka tvrdil na zastupiteľstve, že mu nevykrývame všetky náklady. Mal pravdu. Ten audit dokázal, že skutočne sme ho podfinancovali. A myslím si, že v tom čase, v tom roku 2000, to išlo celkom slušne, ale potom sa menili konatelia a myslím si, že to smerovanie tej spoločnosti bolo veľmi zlé. Tá nákladovosť bola obrovská,
boli sme tu presviedčaní na zastupiteľstve, koľko sa vykoná oprav na verejnom osvetlení, ako sa zmodernizuje, ako všetko budeme šetriť a tak, ale ten výsledok bol niekde inde. Myslím si, že táto spoločnosť má jedno šťastie, že na ňu nebol uvalený taký úver, ako bola na, ako bol na správu majetku mesta alebo na Prievidza Invest. To je veľmi ťažké bremeno, ktoré majú tieto dve spoločnosti na sebe a táto spoločnosť to má o to ľahšie možno, ale na druhej strane treba povedať, že celý ten tím ľudí, ktorí tam momentálne pôsobí, sa správa veľmi racionálne, veľmi koncepčne a ja som veľmi rada, že ako poslanec nemusím sa zamýšľať nad tým, akým spôsobom znovu budem musieť dvíhať ruky za to, aby sa navyšovali dotácie pre túto spoločnosť na akcie, ktoré neskončili tak, ako som si želala. Ja by som chcela za seba, ako poslanec, poďakovať spoločnosti a jej konateľovi a tlmočiť aj moje poďakovanie ostatným zamestnancom, že táto spoločnosť začala normálne fungovať ako klasická obchodná spoločnosť. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči ďalšie do diskusie. Pani poslankyňa Porubcová. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší do diskusie. Pán poslanec, pán zastupca, nech sa páči. Ja by som sa tiež pripojil k tomu, že za finančnú komisiu by som povedal asi veľmi stručne toľko, že výsledky UNIPI sú skutočne príkladom, kedy za menej peňazí dokážeme robiť viac. A myslím si, že sa výrazne na tom podiela práve pán konateľ. A okrem toho, že nesťažuje si, že peňazí je málo, hľadá cesty, ako ísť ďalej, ako zlepšiť ten život našich občanov. Takže týmto by som za finančnú komisiu poďakoval. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší do rozpravy. Uzatváram rozpravu. Poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 58/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie informáciu o plnení komisionárskych a nájomných zmluv so spoločnosťou Unipa, spoločnosť s ručením obmedzeným Prievidza v oblasti verejného osvetlenia a športových z obdobie 1 až 12 2011. Schvaľuje, neschvaľuje Rímska 2 započítanie nedočerpaných finančných prostriedkov na elektrickú energiu verejného osvetlenia a cestnej svetelnej signalizácie, transferu na modernizáciu a rekonštrukciu verejného osvetlenia a transferu na prevádzku športového areálu Sama Chalúbku vo výške 3422,629 eur oproti prečerpaným finančným prostriedkom na správu a prevádzku verejného osvetlenia a športovísk za obdobie 1 až 12 / 2011 vo výške 131 601,95 eur. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 29 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, to je číslo 5. Rekonštrukcia, energetická optimalizácia časti verejného osvetlenia v meste Prievidza. Nech sa páči, pán konateľ. Ďakujem. V predchádzajúcom bode som spomínal situáciu ohľadne verejného osvetlenia. Tohto ročná a minuloročná zima asi, čo sa týka svietenia, pre nikoho z nás nebola optimálnou situáciou. My sme sa rozhodli túto situáciu riešiť už minulý rok
Spracovali sme v priebehu leta 2011 pasport verejného osvetlenia, na základe ktorého, na základe výstupov, z ktorého bolo identifikované, že priemerný inštalovaný výkon jedného svetelného bodu na území mesta je o 28% vyšší, ako je optimum dosahované v mestách, ktoré už optimalizáciou prešli. Ďalším krokom bolo spracovanie projektu obnovy energetickej optimalizácie. Tento projekt nám identifikoval v stávajúcej sústave 1834 svietidiel, ktoré sú predimenzované. Takisto nám identifikoval možnosť zrušenia 33 odberných miest, inštaláciu 33 regulátorov napätia. Okrem technického riešenia sme hľadali aj možnosť financovania, k čomu sa vrátim ešte neskôr. Po realizovaní tohto projektu vychádzajú z projektu nasledovné údaje. Inštalovaný výkon systému máme dnes 478 kW, cieľový stav bude 324 kW, čiže o 32% nám poklesne spotreba elektrickej energie. A teda sa nám zníži inštalovaný výkon. Spotreba elektrickej energie nám po započítaní regulácie klesne o 50%. Ročné náklady na elektrickú energiu nám klesnú o 49% a znížime počet odberných miest o 41%. Náklady vychádzajú na túto obnovu vychádzajúce z projektu predstavujú približne 970 000 eur a návratnosť takéto investície je v súčasných cenách 6,25 roka. Ako som spomenul, hľadali sme aj možnosť financovania, nakoľko je známe, že úverová zaťažnosť mesta je vysoká a touto cestou ísť nemôžeme. Rozhodli sme sa pre financovanie tzv. Projektom EPC. Základným princípom EPC je splácanie realizovaného projektu až z preukázateľne dosiahnutých úspor nákladov na energie. Súčasťou týchto splátok teda je financovanie celého projektu, jeho realizácia na kľúč a meranie a vyhodnocovanie dosiahnutých výsledkov. Pokiaľ mestské zastupiteľstvo odsúhlasí tento postup, dodávateľ celého projektu vrátane jeho financovania bude vybraný verejným obstarávaním. Bol k tomu spracovaný materiál, ktorý vám bol predložený, takže ja by som to asi detailnejšie momentálne nerozoberal. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Takáč. Ďakujem pekne, nech sa páči. EPC projekty sú, je to financovanie, ktoré do Európy niekedy v 80. rokoch prišli zo Spojených štátov, dosť sú využívané v Českej republike. Ja pre príklad uvediem napríklad Národné divadlo v Prahe, ktoré, čo sa týka optimalizácie nákladov na, najmä na teplo, boli takisto riešené formou EPC kontraktu. Na Slovensku ešte tento systém nie je tak masívne bežný. Čo sa týka financovania, zmluvný vzťah je uzavretý takým spôsobom. Moment, ja si len nalistujem. Že celú investíciu zabezpečí spoločnosť, nazývajú sa všeobecne spoločnosti ESCO, Energy Saving Company, ktorá je dostatočne odborne zdatná v danom odbore a čo je najdôležitejšie, garantuje účinnosť, pretože dostávame množstvo ponúk na energeticky účinné systémy, len málo kto, alebo takmer nikto nie je ochotný držať tú garanciu v tom, že nám niečo namontuje a my to začneme splácať až po
spustení a mesačnom vyhodnocovaní dosiahnutých úspor. To je princíp EPC, že sú to Energy Performance Company, že sú to služby so zaručeným energetickým výsledkom. Pokiaľ by zmluva bude uzatvorená tak, pokiaľ by k úsporám nedochádzalo, respektíve by neboli dosahovaní v deklarovanej výške, tak dôjde buď k zníženiu, alebo úplne k zastaveniu splátok. To je základný systém EPC, že ten dodávateľ je takisto ako odberateľ motivovaný na to, aby to bolo urobené za čo najnižšie peniaze, pretože je tam rýchlejšia návratnosť s čo najvyššou účinnosťou. To je asi tak skrátke. Úročenie? Ja nemám takú detailnú štruktúru tých nákladov. Ten projektant proste naprojektoval predpokladané náklady. Ona, tá skutočná cena, bude dosiahnutá v súťaži. Projektovaná je 970, ja predpokladám, že to bude menej. My si bankový úver nemôžeme na toto zobrať momentálne, preto sme sa rozhodli s touto formou. Samozrejme, že je tam určite nejaká marža dodávateľa, ale takto detailne zatiaľ tú cenu nemáme. Ja vychádzam len z toho, čo určil projekt momentálne. Áno, tá cena, ktorá bude vysúťažená, bude konečná. Ja napríklad by som dal do pozornosti, niektoré mesta sa rozhodli s formou prenesenej správy. Takým príkladom, ktorý bol medializovaný, je Liptovský Mikuláš, kde preniesli celú správu verejného osvetlenia externej spoločnosti. A sám primátor sa teda ponosoval verejne, že suma, ktorá mala byť najprv, myslím, 18 miliónov, bola 45 miliónov a nakoniec to ešte nebolo všetko. Tu bude cena stanovená konečná. Dokonca toto je prepočítané v súčasných cenách aj návratnosť. Je dôvodný predpoklad, že cena elektriky bude narastať každý rok a tým sa nám bude zrýchlovať aj splácanie. Pretože, ešte raz by som rád zopakoval, nepýtame ani nebudeme pýtať rozpočtové zdroje navyše na toto. My zhruba polovicu tých prostriedkov budeme používať na splácanie a polovica bude používaná na splácanie elektrickej energie. Jediný záväzok, ktorý mesto na seba by malo prebrať, je to, že každý rok bude dofinancovaná spotreba elektrickej energie v projektovanej výške. To znamená, dnes by sme mali dostávať na elektrickú energiu 320 tisíc eur ročne. Pokiaľ nám bude stúpať cena, ja neviem, o percento, o dve, tak by sa takisto o percento, o dve mala navýšiť táto suma na elektrickú energiu, aby bol dodržaný kalendár splácania. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán zastupca. Ja by som ešte doplnil, pretože som sa zúčastnil niekoľkých tých rokovaní s rôznymi spoločnosťami. A prečo je výhodnejší takýto spôsob financovania? Ono zvyčajne tá spoločnosť, ktorá to dodáva cez EPC systém financovania, je ešte výrazne odlišená tým, že žiadna banka, keby sme išli tou cestou bankovú, vám nezabezpečí garanciu tých úspor. Zvyčajne každá EPC spoločnosť sa financuje v banke na takýto projekt, čiže úver je, buď by bol priamo na Unipu, na mesto, alebo teda bude vlastne dodávateľský na tej firme. Ale výhodou tejto konštrukcie financovania je v tom, že ten dodávateľ tu garantuje dosiahnutie tých úspor a vlastne z tej úspory sa spláca ten kontrakt. Ak sa úspora nedosiahne, splácať sa nebude. Čiže k tomu bežnému spôsobu financovania od banky tu pristupuje tá záruka dosiahnutia úspor, lebo len z toho rozdielu súčasných nákladov na energiu a budúcich znížených sa vytvára zdroj financovania. Ak sa nevytvorí, respektíve bude menší, tak v podstate toto nám banka nevykrýva úverom. Ale v tomto systéme EPC, ten dodávateľ, ja neviem, to je jedno, kto to bude, Philips alebo nejaká iná spoločnosť, vlastne garantuje tú návratnosť celého systému. Kdežto do banky spláca bez ohľadu na to, či tie úspory budú 10%, 20% alebo 30%. Čiže toto je vlastne, dá sa povedať, že my už budeme v súčasnosti šetriť a to je ušetrené peniaze, ktoré vzniknú medzi tým, čo mesto bude dávať naďalej do Unipy cez transfer a skutočné náklady, ktoré budú teda nižšie po vlastne tejto modernizácii, budú splácať ten systém s garanciou toho dodávateľa, že ak sa neušetrí,
tak jednoducho neplatíme. A to práve financovanie napriamo cez banku ako neumožňuje. Takže toto je taká alternatíva nie len riešenia nedostatku financií v podmienkach verejnej správy, ale aj tým, že tu niekto garantuje to, že čo ti tam namontujem ako odberateľovi, tak to aj dosiahneš. A keď to nedosiahneš, tak jednoducho neplatíš. Takže dá sa povedať, že možno budeme tiež takými nejakými prerodovými mestami na Slovensku. A keďže my dlhodobo nevieme toto zafinancovať, či už úverových zdrojov, alebo z iných vlastných zdrojov mesta, je to cesta, ako ísť ďalej, lebo zrejme cen energii je možno očakávať, že narastú, ale od tých 5-6 rokov, keď sa ten projekt úspor zaplatí, bude mať náklady na osvetlenie, povedzme, na 50-60%, lebo už bude vlastne splatený celá tá investícia. Čiže šetriť budeme už dnes, ale zaplatíme si aj tú budúcnosť v meste. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči, pán doktor Šlapa. Zatiaľ ona není vybraná, prebehne verejná súťaž. Sú aj na Slovensku, ja radšej nebudem menovať, ale my predpokladáme hlavne k tomu objemu, že sa prihlásia zahraničné spoločnosti. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči ďalší. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 59. Mestské zastupiteľstvo, Rímska 1. Berie na vedomie návrh na rekonštrukciu a energetickú optimalizáciu časti verejného osvetlenia mesta Prievidza a tiež spôsob jeho financovania prostredníctvom projektu EPC Energetické služby so zárukou. Rímska 2. Schvaľuje, neschvaľuje rekonštrukciu a energetickú optimalizáciu časti sústavy verejného osvetlenia mesta Prievidza podľa predloženého projektu Z11-091/2011 spôsob jeho financovania formou projektu EPC a jeho realizáciu súčasným správcom verejného osvetlenia spoločnosťou Unipa, spoločnosť s ručením obmedzeným Prievidza. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Pritom je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 29 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem veľmi pekne, pán konateľ. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, a to je návrh doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 63, postup verejného obstarávania pri zadávaní zákazkov s nízkou hodnotou. Pani Krajčíková, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážené páni poslankyne, páni poslanci, predkladám návrh doplnku číslo 3. Nepočuť, nech ide bližšie. Predkladám návrh doplnku číslo 3, ktorý bol spracovaný na základe požiadavky odboru školstva a starostlivosti o občana v zmysle bodu 5.2 koncepcie škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta na roky 2012 až 2015. Návrh v časti 2, postup, odstavec 2.8, zadávanie zákaziek a vecné limity, pri ktorých nie je potrebné vykonávať výber dodávateľa prieskumom trhu, bod 1, písmeno a služby, v doplnku navrhuje nahradiť text predávok na drobný nákup pre materské školy a školské jedálne vo výške do 35 eur na jednu materskú školu, poskytnutého jednorázovo maximálne 4-krát do roka textom, predávok na drobný nákup pre materské školy a školské jedálne vo výške do 75 eur na jednu materskú školu, poskytnutého jednorázovo maximálne 4-krát do roka. Materiál bol prerokovaný v komisiách mestského zastupiteľstva.
pripomienky z komisií, komisia starostlivosti o obyvateľov, komisia školstva a kultúry, komisia športu a komisia regionálneho rozvoja a podnikateľských aktivít odporúča cenu prededávku na drobný nákup pre materské školy a školské jedálne zvýšiť vo výške do 150 eur na jednu materskú školu poskytnuté jednorázovo maximálne 4-krát do roka, teda nie 75, ako bol v pôvodnom návrhu doplnku. Výška 150 eur by pri všetkých zariadeniach a príspevku 4-krát do roka prekročila čiastku 10 000 eur, čo je finančný limit pre zákazku s nízkou hodnotou, ktorý je uvádzaný v zákone o verejnom obstarávaní. Materiál bol predložený na zasadnutí Mestskej rady a tam teda na základe tejto pripomienky Mestská rada po prerokovaní odporúčala túto sumu vo výške 100 eur. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 60/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 63 postup verejného obstarávania pri zadávaní zákazky s nízkou hodnotou Rímska 2 schváľuje, neschváľuje. Doplnok číslo 3 k internej smernici číslo 63 postup verejného obstarávania pri zadávaní zákazky s nízkou hodnotou s pripomienkami. V bode 1 sa text vo výške 75 eur nahrádza textom vo výške 100 eur. Doplňa sa bod 2 s textom do bodu 2.10 záverečné ustanovenia a účinnosť smernice sa doplňa bod. Doplnok číslo 3 k internej smernici 63 bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 60/2012 dňa 27. marca 2012. Smernica 63 v znení jej doplnku číslo 3 nadobúda účinnosť dňom schválenia Mestským zastupiteľstvom v Prievidzi. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť s pripomienkami. Ďakujem pekne. Poprosím vás, aby ste sa prezentovali. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 28, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, pani Krajčeková. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, to je bod číslo 7, návrh doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65, pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza, predloží vedúci právnej kancelárie pán doktor Pietrik. Dobrý deň, za slovo. Vážená pani primátorka, vážené milé poslankyne, milí poslanci, milí prítomní. Predkladá návrh doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65, čo sú vlastne pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Je to materiál, s ktorým sa už častejšie stretávame, asi aj budeme stretávať. Je to materiál, ktorý je živý a vždy musíme reflektovať na podmienky. Nakoľko vlastne mesto Prievidza má viacero verejnoobchodných súťaží, ktoré skončili vlastne vyhodnotené ako neúspešne, hlavne z pohľadu vyvolávacej ceny, aby som to tak nazval. Mesto Prievidza vlastne má žiaľ záujem tieto nehnuteľnosti predať a uvedeného dôvodu sme vlastne predložili návrh tohto doplnku číslo 3, ktorý vlastne bude stanovať podmienky, za ktorých by sa bolo vlastne, alebo predpoklady, za ktorých by bolo možné ponížiť túto vyvolávaciu cenu nehnuteľnosti. Aby sme nevymýšľali niečo nové, ako taký hlavný vzor sme zobrali zo zákonnej legislatívy, čiže zobrali sme si daňový poriadok, ktorý to mal asi také najkomplexnejšie pripravené a bol to vlastne zákon 653 z roku 2009, ktorý vlastne upravuje tiež podmienky, keď sa niečo draží, ako sa dá znížiť cena tejto nehnuteľnosti. Z uvedeného dôvodu sme vlastne predložili tento návrh doplnku, ktorý prešiel rokovaniami jednotlivých komisí. Komisie k tomu vlastne mali pripomienky, aby som ich prečítal.
Je to komisia dopravy výstavby, komisia regionálneho rozvoja a podnikateľských aktivít mali vlastne rovnaké pripomienky. A to návrh bol vlastne v troch etapách znižiť túto cenu, vyvolávaciu cenu. Obidve komisie vlastne navrhovali v prvom bode za A znižiť minimálnu kúpnu cenu vo výške 75% oproti predtým navrhovaným 90%, za B minimálnu kúpnu cenu vo výške 50% a za C odporúčali vlastne kúpnu cenu, aby schválila určená komisia. Komisia finančná a majetková zase sa vlastne vyjadrovala k týmto trom bodom, kde vlastne ešte ako navyše zapracovali to, že keď sa schváli takýto dodatok, aby sa sťahoval zároveň na tie súťaže, ktoré už boli súčasne sú už vyhodnotené ako neúspešné. Na základe pripomienok z Mestskej rady, kde sa vlastne zhodnotili všetky tieto pripomienky z komisií, vyšiel posledný návrh, kde sa tento doplnok zmenil nie na 3 body, ale len na 2 body, s tým, že za A mesto vyhlási opakovanú súťaž na predaj nehnuteľnosti, pri ktorej mestské zastupiteľstvo schváli minimálnu kúpnu cenu vo výške 80% hodnoty stanovenej znaleckým posudkom, a za B, ak bude opakovaná súťaž vyhlásená v zmysle písmena A tohto bodu vyhodnotená ako neúspešná, mesto vyhlási opätovnú súťaž na predaj nehnuteľnosti, pri ktorej mestské zastupiteľstvo schváli minimálnu kúpnu cenu vo výške 60% hodnoty majetku stanovenej znaleckým posudkom. Na dva body to bolo stanovené hlavne preto, aby sme sa trošku spružnili, pretože všetci veľmi dobre vieme, že pokiaľ ideme cez verejnú obchodnú súťaž, je ten proces je dosť dlhavý, je to nepružné a nestíhame tak reagovať na ten trh, ako by sme potrebovali. Na záver by som už len dodal to, toto je vlastne len nejaký návod. Toto oprávnenie, alebo respektíve, keď sa zapracuje tento doplnok do internej smernici, je to vlastne len fakultatívne oprávnenie, to znamená, že mesto to môže, ale nemusí vyjadriť. Tým, že sa niečo takéto schválí, vždy každý jeden súhlas zníženia so znížením navrhovanej vyvolávacej ceny vždy bude podliehať opätovnému preschváleniu mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, pán doktor, nech sa páči, otváram rozpravu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 60/2012, Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65, pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje doplnok číslo 3 k internej smernici číslo 65, pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza s pripomienkami. V bode 1. Písmeno A sa pred slovo súťaž doplňa slovo opakovanú a text vo výške 90% sa nahrádza textom vo výške 80%. Písmene B sa pôvodný text vypúšťa a nahrádza textom. Ak bude opakovaná súťaž vyhlásená v zmysle písmena A tohto bodu, vyhodnotená ako neúspešná, mesto vyhlási opätovnú súťaž na predaj nehnuteľnosti, pri ktorej mestské zastupiteľstvo schváli minimálnu kúpnu cenu vo výške 60% hodnoty majetku stanovenej znaleckým posudkom. Bod C sa vypúšťa. V bode 2. V časti 5 záverečné ustanovenie sa doplňa bod 5.7 s textom. Postup pri obchodnej verejnej súťaži uvedený v bode 3.4.19 smernice 65 v znení jej doplnku číslo 3 sa môže uplatniť aj na obchodné verejné súťaže vyhodnotené ako neúspešné, ktoré sa uskutočnili pred účinnosťou doplnku číslo 3 internej smernici 65 pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť s pripomienkami. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím.
Za 27 poslancov proti nikto, zdržal sa jeden poslanec. Ďakujem pekne, pán doktor, predmetné uznesenie bolo schválené. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, a to je prehľad o pridelených bytoch za obdobie 7 až 12 2011. Predloží konateľ spoločnosti správy majetku mesta, pán Dobrovodský. Vážená pani primátorka, vážení prítomní, predkladám prehľad o pridelených bytoch za obdobie 7 až 12 mesiac 2011. Byty boli pridelené podľa VZNK 113 z roku 2011. Prehľad som priložil, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, otváram rozpravu k predmetnému bodu. Nech sa páči, pán zastupca. Nesúvisí to síce priamo s bodom pani primátorka, ale ja by som sa chcel poďakovať pánovi konateľovi. Skutočne tie nedoplatky na nájomnom majú vidieť, že sa tomu venuje ako hodný kus úsilia. Musím povedať, keď sme mali predloženú správu za byty na ulici Falešníka aj na Ciglianskej, že výrazne pohľadávky mesta na nezaplatenom nájomnom poklesli práve v dôsledku, teda by som povedal, výrazne intenzívnejšej práce v tejto oblasti. Takže, pán konateľ, by som týmto poďakoval. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, má niekto záujem vystúpiť k predmetnému bodu? Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 62/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie prehľad o pridelených bytoch za obdobie júl až december 2011. Ďakujem pekne, prezentujte sa. Ešte poprosím stanovisko Mestskej rady, pardon. Mestská rada odporúčila zobrať na vedomie. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 29 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, pán konateľ. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, to je už pod rôzne majetkoprávne veci. Poprosím pani Burešovú. Majetkové. Ďakujem pekne. Takže lekáreň na sídlisku SRO Prievidza, zastúpená Petrom Jurikom, si požiadala o zriadenie vecného bremena s právom prechodu cez pozemok vo vlastníctve mesta Prievidza od bytového domu po nebytový priestor na Bakalárskej ulici, a zároveň si požiadala o súhlas s vybudovaním samostatného prístupového chodníka zo zámkovej dlažby na pozemku vo vlastníctve mesta v dĺžke takisto od bytového domu po nebytový priestor na tejto Bakalárskej ulici na náklady spoločnosti, s tým, že vecné bremeno by sa zriadilo na dobu neurčitú za odplatu podľa pravidiel. Architekt neodporúča schváliť, pretože k administratívnemu využitiu priestorov postačuje vstup z existujúceho schodiska v chodbe bytového domu. Výbor volebného obvodu číslo 1 odporúča schváliť s podmienkou, že súhlasí aj architekt. Komisie dopravná a podnikateľská neodporúčajú schváliť. Finančná majetková komisia neodporúča schváliť zriadenie vecného bremena a zároveň neodporúča udeliť súhlas na vybudovanie prístupového chodníka na Bakalárskej ulici. Jedná sa totižto o zriadenie kancelárie v bytovom dome na prízemí a vlastne k tomuto si chceli vybudovať prístup nový, teda nový vstup. Ďakujem veľmi pekne. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu. Poprosím návrh uznesenia.
Návrh na uznesenie číslo 63/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť spoločnosti Lekáren na sídlisku, spoločnosť s ručením obmedzeným Prievidza. Po A. O zriadenie vecného bremena s právom prechodu cez pozemok v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 2059/1 vo vlastníctve mesta Prievidza v dĺžke od bytového domu na parcelnom čísle 2053 po nebytový priestor na parcelnom čísle 2059/13 a v šírke 1 meter. Po B. O súhlas s vybudovaním samostatného prístupového chodníka zo zámkovej dlažby na pozemku v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 2059/1 vo vlastníctve mesta Prievidza v dĺžke od bytového domu na parcele číslo 2053 po nebytový priestor na parcele číslo 2059/13 a v šírke 1 meter. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Po A. Zriadenie vecného bremena s právom prechodu cez pozemok v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 2059/1 vo vlastníctve mesta Prievidza v rozsahu podľa zamerania geometrickým plánom. Najviac dĺžke od bytového domu na parcelnom čísle 2053 po nebytový priestor na parcelnom čísle 2059/13 a v šírke 1 meter. Prospech spoločnosti Lekáren na sídlisku, spoločnosť s ručením obmedzeným Prievidza. Po B. Súhlas s vybudovaním samostatného prístupového chodníka zo zámkovej dlažby na pozemku v katastrálnom území Prievidza, parcelné číslo 2059/1 vo vlastníctve mesta Prievidza v rozsahu podľa zamerania geometrickým plánom, najviac dĺžky od bytového domu na parcelnom čísle 2053 po nebytový priestor na parcelnom čísle 2059/13 a v šírke 1 meter. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada neodporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov. Hlasujte, prosím. Za dvaja poslanci proti 22, zdržali sa dvaja, predmetný predaj nebol, teraz schválenie vecného bremena nebolo schválené. Ďakujem pekne. Prievidzské tepelné hospodárstvo, akciová spoločnosť Prievidza si požiadala o zriadenie vecného bremena s povinnosťou mesta Prievidza ako vlastníka pozemkov strpieť na týchto pozemkoch umiestnenie inžinierských sietí, zemných rozvodov tepla a strpieť vstup na tento pozemok v ktoromkoľvek čase za účelom prevádzkovania a vykonávania údržby a oprav týchto inžinierských sietí prospech prievidzkého tepelného hospodárstva s tým, že vecné bremeno sa zriadi na dobu neurčitú za odplatu podľa pravidiel za cenu, ktorá sa určí ako násobok rozlohy pozemku metroch štvorcových vypočítanej z dĺžky trasy vedenia inžinierských sietí a šírky jej ochranného pásma po oboch stranách a ceny rovnajúcej sa ceny, jednej tretine ceny za predaj pozemku, ktorým sieť prechádza. Určenej východiskovými minimálnymi cenami pozemkov pri prevode vlastníckého práva, ktoré sú prílohou číslo 1 pravidiel, minimálne však vo výške 300 eur, to je cena pozemku pre tento účel. A v danej lokalite je cena 40 eur za meter štvorcový. Jedná sa o výstavbu nových bytových domov v lokalite Necpaly stavebníkom Licitor Group, akciová spoločnosť Žilina a spoločnosť Prievidzské tepelné hospodárstvo zrealizuje domové výmenníkové stanice a ich pripojenie na centrálny rozvod tepla. Architekt odporúča schváliť, výbor volebného obvodu číslo 1 odporúča schváliť a všetky tri komisie takisto odporúčajú schváliť toto vecné bremeno. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 64/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť spoločnosti Prievidzské tepelné hospodárstvo akciová spoločnosť Prievidza o zriadenie vecného bremena s povinnosťou mesta Prievidza ako vlastníka pozemkov v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 6652/22
parcelné číslo 6652/23, parcelné číslo 6652/24 a parcelné číslo 6652/25 strpieť na týchto pozemkoch umiestnenie inžinierských sietí, zemných rozvodov tepla a teplej užitkovej vody a strpieť vstup na tento pozemok v ktoromkoľvek čase na účel prevádzkovania a vykonávania údržby a oprav týchto inžinierských sietí v prospech Prievidzského tepelného hospodárstva akciová spoločnosť Prievidza. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje zriadenie vecného bremena s povinnosťou mesta Prievidza ako vlastníka pozemkov v katastrálnom území Prievidza, parcelné čísla 6652/22, 6652/23, 6652/24 a 6652/25 strpieť na týchto pozemkoch umiestnenie inžinierských sietí, zemných rozvodov tepla a teplej užitkovej vody a strpieť vstup na tento pozemok v ktoromkoľvek čase na účel prevádzkovania a vykonávania údržby a oprav týchto inžinierských sietí v prospech Prievidzského tepelného hospodárstva akciová spoločnosť Prievidza s tým, že vecné bremeno sa zriadi na dobu neurčitú za odplatu podľa pravidiel pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza, ktorá sa určí ako násobok rozlohy pozemku v metroch štvorcových, vypočítanej z dĺžky trasy vedenia inžinierských sietí a šírky jej ochranného pásma po oboch stranách a ceny rovnajúcej sa 1/3 ceny za predaj pozemku, ktorým sieť prechádza, určenej východiskovými minimálnymi cenami pozemkov pri prevode vlastníckeho práva, ktoré sú prílohou číslo 1 pravidiel minimálne vo výške 300 eur, to je cena pozemku pre tento účel a v danej lokalite je 40 eur za meter štvorcový. Ďakujem veľmi pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Pritom je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, môžeme ďalšiu žiadosť. Ladislav Balaš si požiadalo o odkúpenie časti pozemku vo výmere 18 metrov štvorcových, na ktorom sa nachádza stavba dočasná garáž vo vlastníctve žiadateľa. Zároveň žiada o prejednanie zmluvy o náhrade za užívanie nehnuteľnosti. Jedná sa vlastne o vyporiadanie pozemkov formou nájmu na ulici za depom, kde je postavených 26 garáží dočasných stavieb na pozemku mesta. On teda zatiaľ ešte neuhradil 108 eur za spätné užívanie z 26 garaží. Neuhradili spätné užívanie 6, samozrejme pôjdu im výzvy. Architekt nesúhlasí s predloženou žiadosťou z dôvodu, že garáž je stavba dočasného charakteru. Výbor volebného obvodu číslo 3 nesúhlasí s odkúpením pozemku z dôvodu, že stavba je dočasného charakteru a na mestskom pozemku, ktorý sa v budúcnosti môže využiť na iné účely. Komisia dopravy, výstavby územného plánu a životného prostredia odporúča nájom. Regionálna komisia takisto odporúča nájom. Finančná a majetková neodporúča odpredaj pozemku pod garážom na ulici za depom. Obdobným spôsobom odporúča postupovať aj pri ďalších žiadostiach. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram rozpravu k predmetnej žiadosti. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 65/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť Ladislava Baláža, bytom Prievidza, Lučná ulica 151/35, o kúpu časti pozemku parcela číslo 3796/2 na liste vlastníctva 1 v rozsahu výmery 18 metrov štvorcových, na ktorom sa nachádza stavba, dočasná garáž, súpisné číslo Rímska 2985 vo vlastníctve žiadateľa.
Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Zámer mesta Prievidza. Predať časť pozemku parcela číslo 3792/6/2 na liste vlastníctva 1 v rozsahu výmery 18 m štvorcových, na ktorom sa nachádza stavba, dočasná garáž, súpisné číslo Rímska 2 985 vo vlastníctve žiadateľa podľa paragrafu 9a odstavca 8 písmena b zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v platnom znení ako pozemok zastavaný stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa žiadateľa. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada neodporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 29 poslancov, hlasujte, prosím. Jeden poslanec za, 27 proti, zdržali sa 0, takže predmetnej žiadosti nebolo vyhovené. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť je analogická vlastne. Áno, Jozef Hlinka si požiadal takisto o odkúpenie 19 metrov štvorcových pozemku, na ktorom sa nachádza stavba dočasná garáž vo vlastníctve žiadateľa. Spätné užívanie uhradil 114 eur. Nájomnú zmluvu zatiaľ nepodpísal, čaká na stanovisko mestského zastupiteľstva k svojej žiadosti. Vyjadrenie architekta výboru volebného obvodu číslo 3 a takisto všetkých troch komisií je také isté ako pri predchádzajúcej žiadosti. Zároveň na základe podaných žiadostí vlastníkov stavieb dočasných garaží o kúpu pozemkov nachádzajúcich sa pod týmito nehnuteľnosťami, ktoré mesto Prievidza nemá zamer predať, navrhuje právna kancelária prijať jednotný postup mesta Prievidza v prípade žiadosti fyzických alebo právnických osôb o kúpu pozemkov vo vlastníctve mesta, ktoré sa teda nachádzajú pod dočasnými stavbami, tak ako je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, takže otváram rozpravu k predmetnej žiadosti. Uzatváram rozpravu, takže poprosím najprv to prvé uznesenie k žiadosti pána Hlinku. Takže návrh na uznesenie číslo 66/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť Jozefa Hlinku, bytom Prievidza, ulica Martina Rázusa, číslo 34/14 o kúpu časti pozemku parcela číslo 3796/2 na liste vlastníctva 1 v rozsahu výmery 19 m štvorcových, na ktorom sa nachádza stavba, dočasná garáž, súpisné číslo Rímska 3 989 vo vlastníctve žiadateľa. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Zámer mesta Prievidza predať časť pozemku parcela číslo 3796/2 na LV1 v rozsahu výmery 19 m štvorcových, na ktorom sa nachádza stavba, dočasná garáž, súpisné číslo Rímska 3 989 vo vlastníctve žiadateľa podľa paragrafu 9a odstavca 8 písmena B zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci v platnom znení ako pozemok zastavaný stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa žiadateľa. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada neodporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím. Za nikto, 27 poslancov proti, zdržal sa nikto, predmetnej žiadosti nebolo vyhovené. Ešte poprosím ten návrh uznesenia, čo sa týka tých ostatných prípadov. Áno, návrh právnej kancelárie, to je návrh na uznesenie číslo 67/2012. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh právnej kancelárie na prijatie jednotného postupu mesta Prievidza v prípade žiadosti fyzických alebo právnických osôb o kúpu pozemkov vo vlastníctve mesta Prievidza, ktoré sa nachádzajú pod dočasnými stavbami.
Rímska 2 schváľuje, neschváľuje jednotný postup mesta Prievidza v prípade žiadostí fyzických alebo právnických osôb o kúpu pozemkov vo vlastníctve mesta Prievidza, ktoré sa nachádzajú pod dočasnými stavbami s tým, že mesto Prievidza nemá zámer tieto pozemky predávať. Ďakujem pekne. Stanovisko Mestskej rady, poprosím. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím. Za 25 poslancov, proti 1, zdržal sa jeden poslanec, takže jednotný postup poschválený. Ďakujem veľmi pekne. Vyhlasujem prestávku do 10. hodiny. Budeme pokračovať rokovaním pre obyvateľov. Ďakujem pekne. Raz, dva. Nech sa páči. Raz. Dobrý deň vám prajem. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte mi, aby sme vás prišli poinformovať o mimoriadnych úspechoch, ktoré škola v pôsobnosti mesta momentálne za uplynulé nedávne obdobie dosiahla. Ja si myslím, že sú to veľmi krásne úspechy a budete sa tešiť s nami z nich. Minulý týždeň sa uskutočnilo medzinárodné sympózium. Bola to akcia Junior Internet v Bratislave, ktorej sa naša škola zúčastnila. Sme zo základnej školy z Marianskej ulice z Prievidze. Zúčastnili sa traja žiaci, ktorí boli vybratí z celého Slovenska a vlastne s medzinárodnou účasťou, zo 400 účastníkov. Vybratí boli v dvoch kategóriách Junior Text a Junior Web. Ja potom dám priestor aj žiakom, aby vám o týchto súťažiach povedali. Len spomeniem, že v novembri na podobnom medzinárodnom súťažení Týždeň vedy a techniky získal žiak našej školy cenu dekana prírodovedeckej fakulty, takže máme veľmi úspešných žiakov v rámci Prievidze a myslím, že to už zasahuje aj mimo regiónu Prievidze. A vo februári sa konali Trenčianske robotické dni, kde pána ministra školstva, už teraz bývalého pána Jurzicu, zaujal najviac robot, ktorý poskladal Rubikovú kocku, naprogramoval ho prvák z našej školy, zo základnej, a bol ako najmladší programátor a najmladší vlastne skladač z Lega ocenený špeciálnou cenou. Dnes mi prišli veľmi čerstvé informácie, dovolte, aby som vás informovala. Konalo sa medzinárodné kolo v programovaní v Baltíkovi. Ako jediná škola sme vlastne zapojení do tohto projektu a programujeme s deťmi už od prvého stupňa. Do tohto ročníka sú zapojené krajiny Holandsko, Polsko, Česká republika, Slovenská republika, Bielorusko. Našu školu reprezentovali v regionálnom kole 4 týmy a prvý tým, ktorí boli tretiaci, bol tam Janko Šimo, Janko Plachy, Dario Mikuš, obsadili prvé miesto v Trenčianskom kraji a druhé miesto v Slovenskej republike. Tento tím postupuje do medzinárodného kola, ktoré sa bude konať v máji vo Varšave. Tak verím, že spolu s nami aj vy im budete držať palce na tejto súťaži. Ja teraz odovzdám slovo žiakom, ktorí sa zúčastnili toho medzinárodného sympózia. Poviem vám, že boli jediní z Prievidze, jediní z okresu Prievidza, zo základných škôl, tam boli ešte možno jedna škola z východu, jedna škola z Banoviec nad Bebravou, takže veľmi krásne reprezentovali mesto Prievidza. Tak ja odovzdávam slovo Marekovi Sklenkovi. Dobrý deň, moje meno je Marek Sklenka a ako už pani učiteľka spomenula, som jeden z troch žiakov, ktorí sa zapojili do súťaže Junior Internet. Ja konkrétne som súťažil v kategórii Junior Web s môjim webovým projektom, ktorý som nazval Databox a obsadil som prvé miesto v Slovenskej republike. Ten projekt samotný je akýsi školský portál, ktorý sa už na našej škole využíva. Je to
akési úložisko dát, na ktoré môžu naši žiaci a učitelia nahrať akýkoľvek súbor, akýkoľvek učebný materiál, poprípade nejakú prezentáciu, niečo. Je to vlastne akýsi prostriedok, pomocou ktorého môžu učitelia a žiaci si uľahčovať prácu, nejaký pomocka vo vzdelávacom procese. Vidím, že tu niektorí z vás majú aj notebooky, neviem, či je tu pripojenie na internet, ale pokiaľ áno, tak nech sa páči, môžete si to pozrieť, stačí ísť na stránku našej školy www.marianska.sk a v pravom menu, hneď prvý odkaz, školský portál ZŠ Marianska, taký modrý, čiže môžete tam kliknúť a ten môj projekt priamo uvidíte. Ako vidíte, teda niektorí z vás, je tam zoznam všetkých našich žiakov a učiteľov, každý má svoj vlastný účet so svojimi unikátnymi prihlasovacími údajmi. A ako náhle sa tam prihlási, môže si pozrieť všetky súbory, ktorí tam učitelia nahrali a vzdelávať sa. Takisto databox sa často používa aj pokiaľ učiteľ nie je v škole, pokiaľ momentálne chýba a hodina je zastupovaná a naši žiaci už vedia, že pravdepodobne im nehal nejaký súbor na databoxe a už neskôr postupujú podľa inštrukcií, ktoré im tam zanechal. Napríklad pani učiteľka Jacková nám jedného dňa, keď chýbala, zanechala na databoxe, nahrala tam súbor, kde nám napísala, že sa máme prihlásiť na Skype a celú hodinu odučila vlastne prostredníctvom Skype-u. Čiže, ako vidíte, naša škola používa moderné informačno-komunikačné technológie a toto je dôkazom. Toto je o tom dôkazom. Ďakujem veľmi pekne. Prajem pekný deň. Volám sa Peter Trubáš. Som žiak základnej školy Marianskej 8. B triedy. A ja len tak skrátka. Zúčastnil som sa medzinárodného sympózia v Bratislave s názvom Junior Internet a presnejšie v kategórii Junior Text. Do tejto kategórie nás celého Slovenska vybrali iba 8 a so svojou prácou som vlastne získal špeciálne ocenenie poroty. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobrý deň, moje meno je Michaela Vysočaniová. Ja som sa takisto umiestnila v kategórii Junior Text a získala som 2. miesto. Ďakujem pekne. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste teda dnes prišli. Naozaj vás môžeme ubezpečiť v tom, že sa tešíme z tých vašich výsledkov. Pani učiteľka, vám zvlášť chcem teda poďakovať za tú prácu, ktorú vykonávate v prospech našich detí. A sme na vás teda hrdí a môžem vyjadriť, že skutočne tie podmienky budete mať naďalej zachované, aby ste nech už teda to rozhodnutie bude akékoľvek, ale vaša práca, myslím si, tým nebude nejako poznačená. Takže ešte raz veľká vďaka vám, držíme palce. Sme hrdí na to, že máme takýchto obyvateľov, takže nech sa vám darí ďalej. Ďakujem. Ďakujeme veľmi, pani primátorka. Ďakujeme pani poslankyne, pani poslanci. Prajeme vám príjemný deň ešte. Dovidenia. To je pre mňa pekný darček ku dňu učiteľa. Všetko dobré. Dobre, takže nech sa páči ďalší v rámci diskusie, pán Maruši. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani primátorka, predsedníctvo, zastupiteľstva. Ja sa volám Attila Maroš, bývam na ulici Andreja Kmeťa, sme tu celkom traja a mám jednoduchú otázku. Tá rekonštrukcia tej našej ulice, či je len zavesená pre oči, alebo že či to bude skutočne a kedy. Lebo tá ulica je v takom nebezpečnom stave, že keď idete autom, to vám hrkoce, keď to máte aj, ja neviem, akokoľvek útlmené a zaizilované vznútra. Všetko hrkoce na tom. A diera na dieru. A rúna za lunou sa valí a za to zle vyzerá, že za chvíľu sa raz jeden kanál vyletený vedľa cesty, raz druhý a...
Že by sme prosili, keby áno, ste... Áno, ďakujem veľmi pekne, určite ja vám dávam za pravdu, je to tak, ako hovoríte, my sme si vedomi tejto vážnej situácie, aká je, len bohužiaľ tá situácia v rozpočte momentálne je veľmi napätá a komplikovaná. Určite ste zaregistrovali, že vlastne aj v dôsledku poklesu počtu obyvateľov nám poklesli príjmy na tento rok o 600 000 eur. Na budúci mesiac budeme schvaľovať prvú úpravu rozpočtu, kde sa teda budeme vysporadovať s touto skutočnosťou. Čo sa týka rozpočtu na rok 2012, na investičné výdaje, v podstate, čo sa týka opravy ciest takých veľkých, tam schválené neboli. My sa budeme snažiť v priebehu roku naakumulovať finančné prostriedky a určite budeme riešiť rekonštrukcie ciest a chodníkov a vaša cesta, sme si vedomi, že je priorita. Takže ako náhle sa teda rozhodneme a budeme mať finančné zdroje, je to naozaj otázka peňazí. Neuprednostnili sme v podstate zatiaľ teda nič iné. Viete, že by sme teda nejako odsunuli nejakú inú investičnú aktivitu. Proste tie peniaze momentálne nie sú, ale vieme, že cesty trápia všetkých, sú pre všetkých, je to vec, ktorá je prioritná. Určite to budeme sa snažiť riešiť v čo najkračom čase a vaša cesta je medzi tými prioritami. My sme to čítali v televízii, ale aj to, že tých 8 ľudí neskoro sa odovzdalo na štatistický úrad a že nemuseli sme prísť o 700 000. Ja na vysvetlenie uvádzam, že nie je to celkom tak. Je to teda situácia, ešte si povedzme, k 31.12.2010. Hej. Ten systém v súčasnosti vlastne sú tri systémy vedenia evidencie obyvateľstva. Je to teda na meste, potom je centrálna evidencia v Bystrici a štatistický úrad. A vlastne treba si uvedomiť aj to, že keď k nám sa niekto odhlasuje vlastne takým spôsobom, že sa prihlási inde na Slovensku. Čiže my ani aktuálne, aby ste mali predstavu, nevieme, koľko tých obyvateľov vlastne máme, ale máte pravdu v tom, že keby sa toto bolo dlhodobo sledovalo predtým, tak už sa dalo predpokladať, že sa láme tá hranica a že teda to riešiť, hej. Ale my sme potom tých 6 obyvateľov, čo sme dodatočne teda prihlasovali, my sme snažili sa to nejako riešiť už ex post, hej. V podstate my stále na tom pracujeme, je to veľmi zložité. Ale viete, ten demografický vývoj je zase jasný v tom smere, že ročne ten úbytok okolo tých 300 ľudí v Prievidzi je. A zrejme my budeme musieť nastaviť tie parametre fungovania mesta ako na menšie mesto, čím sa dostávame do tej hranice od 30 do 50 tisíc obyvateľov. Teda je to menší príjem tej podielovej dane, ale zrejme sa tej situácie tak nevyhneme, aj keď my ešte stále sme túto kapitolu neuzavreli a riešime to. A ďalšiu prosbu mám na pani primátorku, že osloviť povodie. Oni sú tam také kmene, že sú dlhé 2 metre a čo ja viem, priemer je 50 až 80 cm a ležia na kraji vo vode, že by sa to ešte peniaze zobrali, nech si dokončia robotu. My s povodím komunikujeme stále, len v tomto teda tiež sme limitovaní tým, čo oni teda si určujú ten plán, aj koľko urobia, tiež majú určité množstvo finančných prostriedkov, ale komunikujeme s nimi stále, takže budeme o tom s nimi hovoriť. Lebo kvitujeme, že chodia, áno, upratujú, ale to ani 20 ich nezdvíne, takže tam není veľa kusov. Na tej našej strane asi 3-4, ja si myslím, že Prievidzu vybavili za jedno do obede. Poprosím vás, jasne, ešte budeme, raz na áno, záver, keď budeme s nimi hovoriť. Za tú ulicu, verím, že tento rok to ako zvládne. Budeme sa snažiť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, v rámci diskusie pre obyvateľov má niekto záujem ešte vystúpiť. Pani, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, som Stuchla, bývam na ulici Krasku a zaujímavlo by ma pani primátorka, kedy bude výrub stromov na ulici Krasku, nakoľko žiadosť tam už máme veľmi dlho a prišlo od pani Lukačovej, prišlo nám, ktorá nám dala súhlasné stanovisko, by nám rada dala, ale je to pokryté takými vecami, ako že kde ponechať drevo, alebo kde uložiť drevo na mestskom určenom deponiu a nie je právne doriešená bezpečnosť pri výrube. No, nakoľko my sme v Lani platili za poškodený kanál, ktorý ohrozili korene z tých stromov a nadvihuje nám tam, čo je hlavný uzáver plynu, tak by sme boli radi, keby sa to nejak vyšetrilo a proste ten výrub by sa spravil, lebo sme ohrození tam na životoch aj na majetku. No, žiadosť máme zhruba asi 3 roky tam podanú, lenže nič sa s tým nerobí. A ešte by ma zaujímala jedna vec. Bolo nám povedané, že za výrub tých stromov by sme museli platiť z fondu oprav.
Povieme vám. Ďakujem pekne za vašu otázku, pán zastupca. Teda sme tento problém sme riešili, my snažíme sa to riešiť koncepčne, takže vás poinformuje presne, aký je stav a z toho vyplynie teda aj tá odpoveď pre vás. Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Takže čo sa týka výrubu stromov, prečo ten stav je dlhodobo neuspokojivý? Sám hovoríte, že 3 roky čakáte, či ten váš strom nejak príde na radu. Je práve v tom, že treba zmeniť systém práce s tou zeleňou a treba to riešiť novým spôsobom. Doteraz to fungovalo asi takým spôsobom, že keď sa jeden strom niekto požiadal o ten výrub, tak sa objednalo z nášho zmluvného partnera v spoločnosti Tezas to odstránenie toho stromu. V súčasnosti chceme zaviesť do toho nový systém riešenia tejto situácie, a to asi taký, že by sa tie stromy robili hromadne. To znamená, že treba raz za rok alebo dvakrát za rok by sa, ja neviem, takéto nahromadené požiadavky dali na jednu, by som povedal, súťaž, napríklad 100 stromov alebo 150 alebo 200. A vysúťažil by sa teda nejaký dodávateľ, ktorý je schopný odstrániť, lebo viete, náklady pri 100 stromoch alebo 200 výjdu na jeden strom nižšie, ako keď sa ide ad hoc riešiť jeden strom. V súčasnosti útvar, ktorý zodpovedá za tento zelený, vypracoval už zoznam stromov. Ja práve pozerám, je tu na ulici Krasku 2 a 6 od pána Petrisku. Pán poslanec nahlásil 5 stromov, je to borovica Pinius a sú zaradené do tohto zoznamu. Keďže v súčasnosti slovenský plynársky priemysel ide robiť nejaké rekonštrukcie, tak bude zrejme aj ten slovenský plynársky priemysel, respektive dodávateľ, ktorý to pre nich robí, oslovený, aby aj on dal cenovú ponuku na tento zásah. To znamená, že je to v požiadavkách, záleží len od tých finančných možností mesta. Ja môžem len uvieť, že približné náklady na odstranenie jedného stromu nás stáli v spoločnosti Tezas približne 200 eur, hej, 180, lebo tam je cenník podľa veľkosti toho stromu. Ale skutočne sú tu teda niektoré požiadavky, ktoré riešia aj individuálny výrub, ale tu máme ďalší veľký problém, ako ste vy sama spomenuli, ohrozenie života a zdravia. Treba si uvedomiť, že tie stromy často rastú v blízkosti obytných domov. Stoja tam našim obyvateľom autá a že keď takýmto náhodou neodborným zásahom padne ten strom na nejakú osobu alebo na nejaké autá nejakých obyvateľov, tá zodpovednosť je tu na meste a preto je nevyhnutné, aby to zabezpečovala taká nejaká spoločnosť alebo taký dodávateľ, ktorý skutočne má poistenie, je na to profesionálne vybavený a nie vždy je na mieste umožniť tým vlastníkom bytového domu, aby si to sami spravili, pretože skutočne môže dôjsť aj k ohrozeniu života a zdravia. Takže aby som to nejak zhrnul, je v súčasnosti vypracovaný zoznam. To sú aj strašné požiadavky, sú aj 6-ročné, nie len ako vaša 3-ročná. Častokrát dochádza k poškodzovaniu majetku mesta, teda na to chodníky, cesty. Tie stromy tam už dávno nemali byť a tie škody, ktoré sú z toho následné, sú ďaleko väčšie, možno ak riešenie tohto. Takže tá vaša požiadavka je zaradená, bude vyhlásená súťaž, záleží teda, aká výška tej zákazky to bude, na základe ktorej dojde k odstráneniu tých prerastlých stromov, alebo ktoré poškodzujú majetok. Ak nevyjde na všetky, budú zaradené do ďalšieho kola, buď na jeseň, alebo teda na jar. A čo sa týka ešte tej druhej časti poukazníku, takéto havarijné situácie, že je niekde strom, pardon, tak tie budú riešené samozrejme operatívne, buď cez spoločnosť Unipa, ktorá má v súčasnosti na starosti len opilovanie stromov. Pokiaľ dojde k nejakému zlomeniu stroma, tak samozrejme bude sa to riešiť ad hoc, ale skutočne tie stromy tam rastú 20-30 rokov a nemyslím si, že tých 6 mesiacov, alebo tá predici taká bude zvolená, bude taká, ktorá by bránila, že ten strom tam ešte tých 6 mesiacov nevydrží. Ale cieľom je, aby sme dokázali náklady na výrub tých stromov minimalizovať. Takže keďže už útvar nejak dopracoval zoznam tých stromov, teraz záleží len od toho, aké ponuky budú pre mesto predložené, či mesto bude schopné uhradiť alebo v akej výške náklady z rozpočtu za výrub tých stromov. Ak to vyjde na 100 stromov, bude 100, ak na 200, 200. Momentálne ich je zhruba, plynári asi 80 budú robiť SPP, tých zvyšných je zhruba 200, cez 200. A sú to teda také, ako aj vy hovoríte, už dlhodobo neriešené stromy na území mesta, alebo stromy, ktoré sú suché, alebo stromy, ktoré teda poškodzujú majetok mesta.
Môžem vás teda len ubezpečiť, vaša požiadavka, ak je to tá, čo predložil pán poslanec Petriska, ulica Krasku, číslo 2 a 6, 5 krát Borovica, Pínius. Áno. Ide o tie stromy, tak áno. Sú zaradené v zozname. Ja dúfam teda, že sa to podarí vyriešiť už teda v súčasnosti, keď sa to nepodarilo teda predchádzajúcom období. Lebo to už je ozaj dlhá záležitosť. A ak je uzáver plynu v zemi, tak tam sa už ani nedostanú, lebo tadiaľ už vychádzajú na korene. Takže skutočne je to tam ohrozené. A tie stromy boli označené na výrub, ale neviem, prečo sa ho vyšli. A je to blízko úplne toho potrubia, čo nám teda akože podzemový je plyn. No, obišli sa podľa mňa z jednoduchého dôvodu, že nebolo schodné to finančne zaplatiť, pretože keď je v rozpočne určený nejaký objem peňazí na to, a riešime to takto ad hoc jeden strom, tak to jednoducho nedošlo na to. Takže my, tak ako aj v iných oblastiach, či v opilovaní stromov, prebrám agendu pod mestské spoločnosti, tak ako by som bol aj opraviť ciest výtlko, prebráme pod mestské spoločnosti. Chcem aj túto agendu prevziať s tým cieľom, že je odôvodnené predpokladať, že tie náklady budú výrazne nižšie a môžeme viacej stromov a viac požiadaviek pre obyvateľov riešiť. Ale takisto musím povedať, nie je možné teraz vyriešiť 6 alebo 10 rokov zanedbané veci, ale tento nový prístup by mohol možno zdvojnásobiť tie množstva, ktoré boli doteraz robené, keďže nestíhali reagovať na tie potreby obyvateľov. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. Prajem vám pekný deň. Ďakujeme. Nech sa páči, pán poslanec Dobiaš. Dobre, pán poslanec Dobiaž, nech sa páči. Ja len jednu poznámku, aby sme boli korektní. Ten výrub stromov aj v minulosti sa riešil stále. On sa ani nedá vyrubovať celoročne počas celého roka, pretože na to zákon neumožňuje. Takže aj v minulosti to bolo tak, že bolo nejaké obdobie, buď to na jara, alebo na jeseň, a vtedy sa vyriešili všetky požiadavky v rámci jedného roka. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som len krátko zareagoval. Ja netvrdím, že sa to neriešilo v balíkoch, ale chýbala tam to, že máme tam nejaký ceník a chýbala tam tá kvázi súťaž, ten trh, že môžeme tu osloviť aj iných dodávateľov, iné spoločnosti, tak ako slovenský plynársky priemysel. Tam môžeme očakávať, že z tej súťaže vzíde aj nejaký možno lacnejšia forma odstránenia týchto prerastlých drevín na území mesta. Takže asi treba niečo zmeniť, lebo nie sme schopní, tie požiadavky sa hromadia, neviem už koľko rokov dozadu a pokiaľ peňazí viac mať nebudeme, čiže musíme hľadať možnosť, ako to zlacnieť. Ďakujem pekne, nech sa páči v rámci diskusie. Pán poslanec Drozd. Ja chcem len pripomenúť k tomu výrubu stromov, že na takýchto lokalitách si to robili plynári, a takisto ako elektrikári, keď im idú stromy do drôtov, tak si to robia sami. Takže možno, že toto bol skôr tento prípad, že si to plynári označili, ale nakoniec to neprišli spraviť. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ja ešte zareagujem aj na to, tých 60 či 80 stromov skutočne ako plynári ich ako odstránia, ale my teraz riešime tie mestské stromy, ktoré nie sú na tých inžinierských sieťach, kde to nikto za nás nespraví, takže čo sa týka plynárov, tam isto je to na poriadku a by som povedal, že škoda, že všetky tie stromy prasle nie sú na tých rozvodoch, lebo tam by to znášali teda vlastníci tých inžinierských sietí, ten náklad. Ako. Dobre, ďakujem pekne. Mi sa páči v rámci diskusie pre obyvateľov. Má niekto ešte záujem vystúpiť? Ak nie, budeme pokračovať v riadnom rokovaní zastupiteľstva, takže vrátime sa k majetkovému oddeleniu. Pani Burešová, poprosím vás. Ďakujem. Takže ďalšia žiadosť. Alena Boboková si požiadala o odkúpenie pozemku vo výmere 2 m štvorcové. Na tomto pozemku sa nachádza stavba prestrešenia nadvoria vo vlastníctve žiadateľky.
Tento prevod nehnuteľnosti by išiel podľa zákona 138 z 91. roku zbierky ako výnimka, nakoľko na žiadanom pozemku sa nachádza stavba prestrešenia. Architekt súhlasí so žiadosťou, výbor volebného obvodu číslo 3 súhlasí s predajom pozemku, komisia dopravy, výstavby územného plánu a životného prostredia odporúča predaj pozemku, komisia regionálneho rozvoja a podnikateľských aktivít a komisia finančná majetková sa vyjadrila, že odporúča predaj pozemku pre žiadateľku za cenu 11,62 eur za meter štvorcový na základe ústretovosti, s ktorou pristúpila k odpredaju pozemkov pre mesto Prievidza na ulici Razusa. S tým, že by tento odpredaj bol realizovaný podľa zákona 138 91. roku zbierky. Žiadateľka v roku 2010 vyhovela mestu pri odpredaji pozemku na ulici Razusa na parkoviska za cenu 11,62 eur za meter štvorcový a v tejto istej cene navrhuje odpredaj tých 2 metrov štvorcových v tej istej lokalite. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu, nech sa páči. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 68/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť Aleny Bobokovej, bytom Prievidza, ulica Šoltésovej číslo 1/7 o kúpu nehnuteľnosti. Pozemku v katastrálnom území Prievidza, parcela číslo 4993/37, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 2 m štvorcové, odčlenené z parcely číslo 4993/1, geometrickým plánom číslo 8000/2012. Na predmetnom pozemku sa nachádza stavba prestrešenia nádvoria vo vlastníctve žiadateľky. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje prevod nehnuteľnosti pozemku v katastrálnom území Prievidza, parcela číslo 4993/37, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 2 m štvorcové, odčlenenej z parcely číslo 4993/1 geometrickým plánom číslo 8/12 pre Alenu Bobokovú, bytom Prievidza, ulica Šoltésovej, číslo 1/7, a to podľa paragrafu 9 odstavca 9a, paragrafu 9a odstavca 8 písmena B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci znení neskorších predpisov. Vzhľadom na skutočnosť, že na žiadanom pozemku sa nachádza stavba prestrešenia nádvoria vo vlastníctve žiadateľky za cenu 11,62 € za meter štvorcových na účel majetkoprávneho vysporiadania pozemku pod stavbou. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov, hlasujte, prosím. Za 28 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem. V Mestskom zastupiteľstve dňa 28. februára 2012 uznesením číslo 40/12 bol schválený zámer a spôsob predaja objektu bufetu Dračík, zapísaného evidenčnej karte hmotného majetku mesta ako rekreačná chata zo žrďoviny na pozemku vo výmere 27 m štvorcových, na ktorý list vlastníctva nie je založený, za cenu 6 000 € a odpredaj, alebo teda predaj detských zariadení, pružinová hojdačka, zostava s tunelom, domček so šmykalkou a prevažovačka za cenu 4 000 € pre Jana Michaloviča.
so zachovaním alebo teda s určením podmienok zachovania účelu zariadenia a investovania pre zlepšenie kvality objektu s komplexnou starostlivosťou o detské ihrisko, športové zariadenia nachádzajúce sa v blízkom okolí predávajúceho objektu musí zabezpečiť plnenie bezpečnostných a hygienických noriem, zabezpečiť prístup pre verejnosť bez akéhokoľvek časového obmedzenia. Zároveň bude zriadené v kúpnej zmluve predkúpne právo v prospech mesta a v zmysle kúpnej zmluvy musí kúpnu cenu uhradiť do 15 dní v prípade odstúpenia od zmluvy. Kúpna cena za stavbu bufetu Dračík zostane mestu ako zmluvná pokuta. Zmluva bude predložená správe katastra na zavkladovanie až po uhrade všetkých platieb, vrátanie detských zariadení na ihrisku. Tento predaj bude zrealizovaný ako dôvod hodný osobitného zreteľa, pretože medzi základné úlohy mesta patrí okrem iného povinnosť utvárať a chrániť zdravé podmienky a zdravý spôsob života a práce obyvateľov obce. Chrániť životné prostredie, ako aj utvárať podmienky na telesnú kultúru a šport, čo bude pri prevádzkovaní bufetu Dráčik a celého okolia zabezpečovať Jan Michalovič. Po zverejnení zámeru opätovne predkladám mestskému zastupiteľstvu tento prevod nehnuteľnosti na schválenie. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 69/12. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Jana Michaloviča, bytom Prievidza Urbánkova 7/6, o kúpu objektu bufetu Dráčik zapísaného v evidenčnej karte hmotného majetku mesta ako rekreačná chata zo Žďoviny na pozemku v katastrálnom území Prievidza parcela číslo 4859/3 zastávané plochy a nádvoria vo výmere 27 m štvorcových, na ktorý list vlastníctva nie je založený, a to na účel využitia na prevádzku občerstvenia. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Predaj objektu bufetu Dráčik zapísaného v evidenčnej karte hmotného majetku mesta ako rekreačná chata zo Žľďoviny na pozemku v katastrálnom území Prievidza parcela číslo 4859/3 zastávané plochy a nádvoria vo výmere 27 m štvorcových na účel využitia na prevádzku občerstvenia za cenu 6 000 € a detské zariadenia, pružinová hojdačka, zostava s tunelom, domček so šmýkalkou a prevažovačka za cenu 4 000 € pre Jana Michaloviča bytom Prievidza Urbánkova 7/6 za podmienok zachovania účelu zariadenia a investovania pre zlepšenie kvality objektu s komplexnou starostlivosťou o detské ihrisko, športové zariadenia nachádzajúce sa v blízkom okolí predávajúceho objektu. Zabezpečenia plnenia bezpečnostných a hygienických noriem, zabezpečenia prístupu pre verejnosť bez akéhokoľvek časového obmedzenia, zriadenia predkupného práva v prospech mesta a v zmysle kúpnej zmluvy musí kúpnu cenu uhradiť do 15 dní. V prípade odstúpenia od zmluvy kúpna cena za stavbu bufetu Dráčik zostane mestu ako zmluvná pokuta. Zmluva bude predložená správe katastra na zakladovanie až po úhrade všetkých platieb, vrátanie detských zariadení na ihrisku sválených na odpredaj. Ako dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9 odstavec 8 písmena E zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a v zmysle internej smernice mesta Prievidza číslo 65, pretože medzi základné úlohy mesta patrí podľa paragrafu 4 odstavca 3 písmeno H zákona 369/90 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov, okrem iného povinnosť utvárať a chrániť zdravé podmienky a zdravý spôsob života a práce obyvateľov obce, chrániť životné prostredie, ako aj utvárať podmienky na telesnú kultúru a šport, čo bude pri prevádzkovaní bufetu Dráčik zabezpečovať Jan Michalovič bytom Prievidza. A vy... Ešte niečo? Nie. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Pritom ich je 29 poslancov, hlasujte, prosím.
Za 28 poslancov, proti nikto, zdržal sa jeden poslanec. Ďakujem pekne. Poprosím ďalšiu žiadosť. Spoločnosť Prienstav, stavebná akciová spoločnosť so sídlom v Novakoch si požiadala o odkúpenie spoluvlastníckeho podielu na pozemku pod bytom v ich vlastníctve, bytovom dome na ulici Janka Jesenského. S tým, že tento predaj by bol riešený v zmysle zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v platnom znení ako nehnuteľný majetok, ktorý je mesto povinné previesť podľa zákona číslo 182 z 93. roku zbierky o vlastníctve bytov a nebytových priestorov v platnom znení, teda maximálne za cenu 150 korún za meter štvorcový, čo znamená 4,979 eur za meter štvorcový. Vo svojej žiadosti píšu, že byt chcú odpredať a chcú si predtým vysporiadať spoluvlastnícky podiel vo výmere 64 itin. Architekt súhlasí so žiadosťou, výbor volebného obvodu číslo 4 odporúča predaj spoluvlastníckeho podielu a takisto všetky tri komisie odporúčajú predaj spoluvlastníckeho podielu za cenu 4,979 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 70/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť spoločnosti Priemstav stavebná akciová spoločnosť so sídlom v Novákoch, ulica Milana Rastislava Štefánika 116, ako vlastníka bytu číslo 999 v bytovom dome na ulici Janka Jesenského, súpisné číslo 10451, postaveného na pozemku parcela číslo 2747/15 v katastrálnom území Prievidza o vyjadrenie súhlasu s predajom spoluvlastnického podielu 64/928 pod bytovým domom súpisné číslo 10451. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje predaj spoluvlastnického podielu 64/928 pod bytovým domom súpisné číslo 10451 postaveného na pozemku, parcelné číslo 2747/15 v katastrálnom území Prievidza za cenu 4,979 € za meter štvorcových podľa paragrafu 9 odstavec 8 písmeno A zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v platnom znení ako nehnuteľný majetok, ktoré je mesto povinné previesť podľa zákona číslo 182 z roku 93 zbierky zákonov o vlastníctve bytov a nebytových priestorov v platnom znení. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Pritom ich je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 29 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, v predmetnej žiadosti bolo vyhovené. Ďakujem pekne, ďalšiu žiadosť poprosím. Spoločnosť APF Development SRO Bratislava si požiadala o kúpu pozemku parcela 5400/42 vo výmere 11685 metrov štvorcových do jej výhradného vlastníctva za cenu 1 euro za meter štvorcový. Spoločnosť vo svojej žiadosti píše, že sa zaviaže vybudovať na predmetnej parcele prijazdovú komunikáciu vo forme spevnených plôch s vyhovujúcou skladbou podkladových vrstiev s finálnou povrchovou úpravou zo zámkovej dlažby. Parcela bude rozdelená na základe geometrického plánu tak, aby z nej bola vyčlenená parcela, na ktorej sa bude nachádzať prístupová komunikácia. Na základe skutočnosti, že zmluvou o budúcej kúpnej zmluve o zriadení vecného bremena zo dňa 7.8.2008 majú všetci vlastníci susediacich stavebných pozemkov na ulici Vysočana právo prechodu pešo a prejazdu motorovými vozidlami na pozemku vo vlastníctve mesta. Toto právo bude v rovnakej forme zapísané ako vecné bremeno na novovzniknutej parcele, na ktorej sa bude nachádzať prístupová komunikácia.
V kúpnej zmluve medzi mestom Prievidza a spoločnosťou bude špecifikovaná podmienka vybudovať spevnené plochy podľa projektovej dokumentácie, ktorá bude prílohou kúpnej zmluvy. Na parcelách odpredaných mestom bude zapísané vecné bremeno vo forme predkupného práva mesta Prievidza na predmetné parcely. Podmienkou pre zrušenie vecného bremena bude kolaudácia prístupovej komunikácie na novozniknutej parcele. Architekt nesúhlasí s predajom parcely 5400/42 jednému záujemcovi. Výbor volebného obvodu číslo 4 odporúča vybudovanie prístupovej komunikácie na ulici Vysočana Prievidzi za uvedených podmienok. Na pozemku bude vybudovaná prístupová cesta v zmysle žiadosti, ktorá nebude oplotená. To znamená, že nebude žiadnym spôsobom znemožnený prejazd motorových vozidiel. Zároveň žiada zriadiť trvalé vecné bremeno práva prechodu pre peších práva prejazdu motorových vozidiel pre všetky tretie osoby a vecné bremeno strpenia prípadných inžinierských sietí, ktoré budú v budúcnosti súvisieť s vybudovaním verejného osvetlenia. Komisia dopravy neodporúča odpredaj pozemku jednému vlastníkovi prilahlých nehnuteľností na uvedenú stavbu. Mesto Prievidza už vydalo územné rozhodnutie. Komisia odporúča vybudovať cestu žiadateľom na vlastné náklady s ponechaním pozemku pod cestou vo vlastníctve mesta. Regionálna komisia neodporúča odpredaj pozemku jednému vlastníkovi a takisto finančná majetková neodporúča predaj pozemku. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k predmetnému. Nech sa páči, pán poslanec Dobiaš. Mestská rada to ani neodporúčila, takže v podstate sme rešpektovali tie iné názory. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší, kto má záujem vystúpiť. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 71/12. Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť spoločnosti APF Development, spoločnosť s ručením obmedzeným Bratislava o kúpu z pozemku parcelné číslo 5400/42 v omývere 11685 metrov štvorcových do jej výhradného vlastníctva za cenu 1 euro lomeno meter štvorcový. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Po A. Zámer predať pozemok v katastrálnom území Prievidza parcela číslo 5400/42 vo výmere 11685 metrov štvorcových pre spoločnosť APF Development SRO Bratislava na účel vybudovania prístupovej komunikácie z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavca 8 písmena E zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v platnom znení. Pretože podľa paragrafu 4 odstavec 3 písmeno F zákona číslo 369/91 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení mesto okrem iného zabezpečuje výstavbu, údržbu a správu miestnych komunikácií a tým, že spoločnosť APF Development SRO Bratislava komunikáciu vybuduje, urobi tak na miesto mesta Prievidza, pričom spoločnosť APF Development SRO Bratislava pri výstavbe komunikácie dodrží projektovú dokumentáciu, ktorá bude prílohou kúpnej zmluvy. Po B zriadenie predkúpneho práva prospech mesta Prievidza a po C súhlas s budovaním prístupovej komunikácie na pozemku parcelné číslo 5400/42. Opravujem sa, je tu asi zle napísané. Zákon číslo 369 je z roku 90 zbierky. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada neodporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Za nikto, 27 poslancov, proti, dvaja sa zdržali. Ďakujem pekne, poprosím ďalšiu žiadosť. Edmund Majdan si požiadal opakovanie o zriadenie vecného bremena s právom prístupu cez pozemok vo vlastníctve mesta Prievidza v rozsahu približne 12 metrov štvorcových
za účelom vybudovania prístupu k stavbe dvojgaraže. S tým, že vecné bremeno by sa zriadilo na dobu neurčitú za odplatu v zmysle pravidiel. Vo svojej žiadosti opakovanie ďalej spomína susedov, ktorým mesto v minulosti vyhovelo. Architekt neodporúča schváliť prístupom k plánovanej dvojgaraži dôjde k trvalému záberu dvoch, možno až troch parkovacích miest. Žiadateľ má k svojej nehnuteľnosti vybudovaný vjazd aj peší prístup z Hrnčiarskej ulice. Výbor volebného obvodu číslo 4 neodporúča schváliť ani vecné bremeno, ani predaj pozemku, pretože k tejto problematike bola v minulosti doručená mestu petícia obyvateľov bytového domu na ulici Jesenského proti povoleniu práva prechodu k stavbe garáže žiadateľa, a to z dôvodu záberu minimálne jedného parkovacieho miesta. Komisia dopravy a tiež podnikateľská komisia a finančná majetková neodporúčajú zriadenie vecného bremena. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 72/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť Edmunda Majdana bytom Prievidza ulica Martina Razúca 14/1 o zriadenie vecného bremena s právom prístupu cez pozemok v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 2747/19 vo vlastníctve mesta Prievidza v rozsahu výmery približne 12 metrov štvorcových k pozemku parcelné číslo 2678/2 vo vlastníctve žiadateľa na účel vybudovania prístupu k stavbe dvojgaráže. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zriadenie vecného bremena s právom prístupu cez pozemok v katastrálnom území Prievidza parcelné číslo 2747/19 vo vlastníctve mesta Prievidza v rozsahu podľa zamerania geometrickým plánom k pozemku parcelné číslo 2678/2 vo vlastníctve žiadateľa na účel vybudovania prístupu k stavbe dvojgaráže v prospech vlastníctva pozemku parcelné číslo 2678/2. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada neodporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 0 poslancov, proti 28, zdržal sa nikto. Pani poslankyňa Porubcová, nech sa páči. Mestskom zastupiteľstve. Pardon, pani poslankyňa Porubcová sa hlasila. Máme tretíkrát. Trikrát už je, áno. Tretíkrát. Dobre, ďakujem pekne, budeme sa tým, áno. Áno, máš pravdu, pani poslankyňa, budeme sa snažiť hľadať riešenie pre tú situáciu. Dobre, ďakujem pekne. V Mestskom zastupiteľstve dňa 28. februára 2012 uznesením číslo 45/12 bol schválený zámer a spôsob predaja pozemku mesta parcela číslo 15 vo výmere
435 metrov štvorcových katastrálnom území Hradec pre Petra Duvača a manželku na účel majetkoprávneho vyporiadania pozemku pod časťou budovy a bezprostredne priláhleho pozemku vo vlastníctve žiadateľov. Prevod tohto pozemku by sa riešil ako, alebo teda sa rieši ako dôvod hodný osobitného zretela a s tým, že na dnešnom zastupiteľstve po zverejnení je už schvalovaný samotný prevod ako, teda ako som povedala, ako dôvod hodný osobitného zretela za cenu 10 eur za meter štvorcový. Pozemok je oplotený a kupujúci sa o ne riadne starajú. Ďakujem veľmi pekne. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 73/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť Petra Duvača a manželky bytom Prievidza Lesná ulica číslo 2 o kúpu časti pozemku v katastrálnom území Hradec, parcely číslo 15, záhrada vo výmere približne 177 metrov štvorcových na účel majetkoprávneho usporiadania pozemku pod časťou budovy a bezprostredne priľahlého pozemku k pozemku vo vlastníctve žiadateľov. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje predaj nehnuteľnosti pozemku katastrálnom území Hradec, parcela číslo 15, záhrada vo výmere 435 metrov štvorcových v zmysle paragrafu 9a odstavca 8 písmena e zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov. Nakoľko ide o dôvod hodný osobitného zreteľa vzhľadom na skutočnosť, že žiadaný pozemok sa nachádza pod časťou budovy a je bezprostredne priľahlý k susediacej nehnuteľnosti vo vlastníctve kupujúci, ktorí sa oň riadne starajú, čím zabezpečujú na miesto mesta poskytovanie verejnoprospešných služieb, správu a údržbu verejne zelene za cenu 10 eur za meter štvorcových do vlastníctva Petra Duvača a manželky Marcely spoločne bytom Prievidza Lesná ulica číslo 2 na účel majetkoprávneho usporiadania pozemku pod časťou budovy a oploteného pozemku bezprostredne priľahlého pozemku k susediacej nehnuteľnosti vo vlastníctve kupujúcich. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem pekne. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 25 poslancov. Hlasujte, prosím. Nezobralo ma to. Za 25 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné žiadnosti bolo vyhovené. Ďakujem pekne, poprosím ďalšiu žiadnosť. V súlade s uznesením Mestskej rady číslo 66/12 zo dňa 22. februára 2012 bol na úradnej tabuli mesta Prievidza zverejnený zámer mesta prenechať pre Zumera Kučeru do najmu nehnuteľnosť časť pozemku vo výmere 16 metrov štvorcových nachádzajúcu sa na križovatke Rastislavovej ulice, ulice Gustáva Šveniho a námestia Slobody za účelom umiestnenia vonkajšieho sezónneho sedenia pred prevádzkou zmrzliny spôsobom ako dôvod hodný osobitného zretela, nakoľko predmet najmu je svojim umiestnením bezprostredne priľahlý k prevádzke zmrzliny, ktorá tvorí zároveň zázemie vonkajšieho sedenia a na ktorom bude Zumer Kučera poskytovať občerstvenie v kultúrnom prostredí, čo je v súlade so základnými úlohami mesta pri výkone samosprávy, to jest starostlivosťou o všestranný rozvoj jej územia a o potreby jej obyvateľov, a to za podmienok nájomného vo výške 0,07 eur za meter štvorcový a deň za obdobie od 15. apríla do 15. októbra príslušného kalendárneho roka a uzatvorenia nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k predmetnej žiadosti. Uzatváram rozpravu. Poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 74/2012. Rímska 1. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu, že v súlade s uznesením Mestskej rady číslo 66/12 od dňa 22. februára 2012 bol na úradnej tabuli mesta Prievidza 5. marca 2012 zverejnený zámer mesta Prievidza
prenechať pred Zumera Kučeru ulica Alberta Škarvana 365/4 Prievidza do najmu nehnuteľnosť v katastrálnom území Prievidza čas pozemku parcelné číslo 1835/6 vo výmere 16 m2 nachádzajúcu sa na križovatke Rastislavovej ulice, ulice Gustava Šveniho a námestia Slobody za účelom umiestnenia vonkajšieho sezónneho sedenia pod prevádzkou zmrzliny spôsobom v zmysle paragrafu 9a odstavca 9 písmena C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci v platnom znení ako dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko predmet nájmu je svojim umiestnením bezprostredne prílahy k prevádzke zmrzliny, ktorá zároveň tvorí zázemie vonkajšieho sedenia a na ktorom bol Zumer Kučera poskytovať občerstvenie v kultúrnom prostredí, čo je v súlade so základnými úlohami mesta pri výkone samosprávy, to je starostlivosť vo všestranný rozvoj jej územia a o potreby jej obyvateľov, a to za podmienok nájomného vo výške 0,07 eur za meter štvorcový a denne za obdobie od 15. apríla do 15. októbra príslušného kalendárneho roka a uzatvorenia nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Nájom nehnuteľnosti v katastrálnom území Prievidza, čas pozemku, parcela číslo 1835/6 vo výmere 16 m2 nachádzajúcej sa na križovatke Rastislavovej ulice, ulice Gustava Šveniho a námestia Slobody pre Zumera Kučeru, ulica Škarvana 365/4 Prievidza za účelom umiestnenia vonkajšieho sezónneho sedenia pod prevádzkou zmrzliny spôsobom v zmysle paragrafu 9a odstavec 9 písmena C zákona 138/91 zbierky o majetku obci v platnom znení ako dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko predmet nájmu je svojim umiestnením bezprostredne prílahy k prevádzke zmrzliny, ktorá zároveň tvorí zázemie vonkajšieho sedenia a na ktorom bude Zumer Kučera poskytovať občerstvenie v kultúrnom prostredí, čo je v súlade so základnými úlohami mesta pri výkone samosprávy, to je starostlivosťou o všestranný rozvoj jej územia a o potreby jej obyvateľov, a to za podmienok nájomného vo výške 7 centov za meter štvorcový deň za obdobie od 15. apríla do 15. októbra príslušného kalendárneho roka a uzatvorenia nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 26 poslancov, hlasujte, prosím. Za 24 poslancov, proti 2, zdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Poprosím ďalšiu žiadosť. Takisto v súlade s uznesením Mestskej rady číslo 67/12 zo dňa 22. februára 2012 bol na úradnej tabuli mesta Prievidza zverejnený zámer mesta prenechať pre Vilmu Vojtechovú do najmu nehnuteľnosť časť pozemku vo výmere 10,2 m2 nachádzajúcu sa na ulici Ľuda Ondrejova za účelom umiestnenia vonkajšieho sedenia so záberom pozemku počas celého roka pred prevádzkou Kebab spôsobom ako dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko predmet nájmu je svojim umiestnením bezprostredne prilahlý k prevádzke Kebab, ktorá zároveň tvorí zázemie vonkajšieho sedenia, a to za podmienok nájomného vo výške 0,05 eur za meter štvorcový a deň za obdobie od 15. apríla do 15. októbra a vo výške 0,02 eur za meter štvorcový a deň za obdobie od 16. októbra do 14. apríla príslušného kalendárneho roka a uzatvorenie nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram rozpravu. Pani poslankyňa Porubcová, nech sa páči. Áno. Ale tak to používa niekto iný a tam zrejme nie je, ja iba na objasnenie, že tam zrejme nie je toľko tých sedení, ale na tom námestí to, čo bolo predchádzajúce, som hlasovala aj predchádzajúce zastupiteľstve proti, lebo sa mi to nepáči, že to tam vôbec existuje, ale v tomto prípade to asi
námestím občanom naozaj je potrebné na rozdiel od toho námestia, takže to určite podporím. Ďakujem pekne, nech sa páči v rámci rozpravy. Pán poslanec Vida. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalší, kto má záujem vystúpiť. Ak nie, uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 75/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie informáciu, že v súlade s uznesením Mestskej rady číslo 67/12 od dňa 22. februára 2012 bol na úradnej tabuli mesta Prievidza dňa 5. marca 2012 zverejnený zámer mesta Prievidza prenechať pre Vilmu Vojtechovú ulica Francisciho 17/2 Prievidza do nájmu nehnuteľnosť v katastrálnom území Prievidza časť pozemku parcela číslo 5009/1 vo výmere 10,2 metra štvorcového nachádzajúcej sa na ulici Ľuda Ondrejova za účelom umiestnenia vonkajšieho sedenia so záberom pozemku počas celého roka pred prevádzkou Kebab na ulici Ľuda Ondrejova 1905/17a spôsobom v zmysle paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c zákona 138/91 zbierky o majetku obci platnom znení ako dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko predmet nájmu je svojim umiestnením bezprostredne prilahlý k prevádzke Kebab, ktorá zároveň tvorí zázemie vonkajšieho sedenia a na ktorom bude Vilma Vojtechová poskytovať občerstvenie v kultúrnom prostredí, čo je v súlade so základnými úlohami mesta pri výkone samosprávy, to je starostlivosťou o všestranný rozvoj jej územia a o potreby jej obyvateľov, a to za podmienok nájomného vo výške 5 centov za meter štvorcový lomeno deň za obdobie od 15. apríla do 15. októbra a vo výške 2 centy za meter štvorcový deň za obdobie od 16.10. do 14.4. príslušného kalendárneho roka a uzatvorenie nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Rímska dá schváľuje, neschváľuje. Nájom nehnuteľnosti v katastrálnom území Prievidza čas pozemku parcela 5009/1 vo výmere 10,2 metra štvorcového nachádzajúcej sa na ulici Ľuda Ondrejova pre Vilmu Vojtechovú ulica Francisciho 17/2 Prievidza za účelom umiestnenia vonkajšieho sedenia so záberom pozemku počas celého roka pod prevádzkou Kebab na ulici Ľuda Ondrejova 1905/17a spôsobom v zmysle paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c zákona 138/91 zbierky o majetku obci platnom znení ako dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko predmet nájmu je svojim umiestnením bezprostredne prilahli k prevádzke Kebab, ktorá zároveň tvorí zázemie vonkajšieho sedenia a na ktorom bude Vilma Vojtechová poskytovať občerstvenie v kultúrnom prostredí, čo je v súlade so základnými úlohami mesta pri výkone samosprávy, to je starostlivosťou o všestranný rozvoj jej územia a o potreby jej obyvateľov, a to za podmienok nájomného vo výške 5 centov za meter štvorcový a deň za obdobie od 15.4. do 15. oktobra vo výške 2 centy za meter štvorcový deň za obdobie od 16. oktobra do 14. apríla príslušného kalendárneho roka a uzatvorenie nájmu na dobu neurčitú s jednomesačnou výpovednou lehotou. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím.
Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem pekne, predmetnej žiadosti bolo vyhovené. Ďakujem pekne, poprosím ďalšie materiály. Predkladám návrh na vyhlásenie opakovanej obchodnej verejnej súťaže v zmysle doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65 pravidla pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza, ktorá tento doplnok bol dnes schválený. A to ide o areál bývalej materskej školy na Nedožerskej ceste v Prievidzi, objekt a pozemok. Pozemok vo výmere 4334 metrov štvorcových s nasledovnými podmienkami. Účel využitia, sociálne služby alebo zariadenie školského, prípadne zdravotníckého typu alebo nabytové účely. Kupná cena minimálne vo výške 310 454,40 €, čo je 80% ceny podľa znaleckého posudku. Termín uhrady kúpnej ceny do 15 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Komisie dopravy, výstavby územného plánu životného prostredia a komisia regionálneho rozvoja odporúčila teda predaj formou obchodnej verejnej súťaže minimálne za cenu vo výške 75% hodnoty. Komisia finančná majetková odporúčila predaj formou obchodnej verejnej súťaže minimálne za cenu 90%, ale podľa doplnku číslo 3 ide o ponuku obchodnou verejnou súťažou vo výške 80% z ceny podľa znaleckého posudku. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k predmetnému. Nech sa páči. Pán poslanec Dobiaš. Pán poslanec, si mi bol pýtať, akým spôsobom inzerujeme tú ponuku na tie nehnuteľnosti, lebo máme ich viacej, ktoré potrebujeme predať a nedali sa. Možno, že ten trh na Hornej Nitre je slabý, či by nestalo za to dať do niektorých celoslovenských médií, aby sme to viacej spropagovali. Áno. Pán doktor Pietrik, nech sa páči. Ja by som k tomu len doplnil, áno, takisto sa zaoberme aj my touto otázkou a určite v krátkom čase budeme inzerovať aj v iných vlastne denníkoch. Či už to asi s celoslovenskou pôsobnosťou možno nie, ale možno spravíme niečo také, že si vybereme, dajme tomu región Banská Bystrica, kde sú tiež obdobné tieto menšie médiá, teda tieto periodika, a tam to skúsime odprezentovať. Čiže určite už tiež sme na to, chceme sa takto ako tiež poslanci ďalej, takže budeme určite aj niečo také. Ďakujem pekne. Hľadáme spôsoby vlastne, lebo naozaj sa nám nedarí v podstate to predať, preto sme teda pristúpili aj k tomuto spôsobu, lebo tie znalecké posudky nereflektujú na tú súčasnú trhovú hodnotu a tie nehnuteľnosti nám chátrajú. Takže určite, veď vieme, že konkrétne v prípade tohto objektu tam dokonca bola aj realitná kancelária, ani táto nepredala za takúto cenu. Takže. Pani primátorka, ale tento objekt momentálne je ešte v nájme. Do 9. apríla a podľa toho teda sa uvidí, že ako dopadne ten prieskum. Áno, tam v podstate prípadní záujemcovia o kúpu robia si nejaký spôsobom statický posudok na tú nehnuteľnosť, či by teda bola vhodná na výstavbu na bytové účely. Podľa toho sa teda rozhodnú nejakým spôsobom, že či teda požiadajú jej odkúpenie alebo nie. Uvidíme, však bude vyhlásená súťaž, budú môcť sa prihlásiť ako každý. Nech sa páči. Ja mám pocit, že niekedy pred rokom alebo rokom a pol možno pani Burešová bude vedieť, tam bol nejaký žiadateľ, ktorý mal záujem pokúpiť. Boli tam viacerí žiadatelia, keď bola vyhlásená obchodná verejná súťaž, všetkých sme oslovili, ale boli si to pozrieť a žiaľ Bohu, cena bola privysoká. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, takže ak už nemá nikto záujem vystúpiť v rámci diskusie, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 76/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh na vyhlásenie opakovanej obchodnej verejnej súťaže na odpredaj areálu bývalej materskej školy na Nedožerskej ceste v Prievidzi, to je z objektu a pozemku v zmysle doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65 IE 65 pravidla pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje. Zámer mesta Prievidza odpredať nehnuteľnosti v katastrálnom území Prievidza areál bývalej materskej školy na Nedožerskej ceste v Prievidzi, a to objekt súpisné číslo 30192 a pozemok parcelné číslo 6577/3 vo výmere 4334 metrov štvorcových formou obchodnej verejnej súťaže s podmienkami. Poprvé, účel využitia, sociálne služby alebo zariadenie školského, prípadne zdravotníckeho typu alebo nabytové účely. Po druhé, kúpna cena minimálne vo výške 310 454,40 €. A tretie,
eur, teda no, tretí je termín úhrady kúpnej ceny do 15 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Vyhlasovateľ obchodnej verejnej súťaže si vyhradzuje právo odmietnúť všetky doručené návrhy. Účastníci súťaže berú na vedomie, že na pozemku parcelné číslo 6577/3 sa nachádzajú inžinierske siete. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím. Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Postupne teda myslím, že nemusím dávať rozpravu, pôjdeme hlasovať k jednotlivým uzneseniam. Takže poprosím návrh ďalšieho uznesenia. To je číslo 77/2012. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh na vyhlásenie opakovanej obchodnej verejnej súťaže na odpredaj oploteného areálu na ulici Holého číslo 2 v Prievidzi, a to nehnuteľnosti v katastrálnom území Prievidza, administratívna budova súpisné číslo 10418 na parcele číslo 1889, garáž súpisné číslo 10769 na parcele číslo 1891/7, garáž súpisné číslo 10769 na parcele číslo 1891/6 a garáž súpisné číslo 10769 na parcele súpisné číslo 1891/5 s príslušenstvom a pozemky parcelné číslo 1889, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 278 m štvorcových, parcelné číslo 1891/7, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 18 m štvorcových, parcelné číslo 1891/6, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 19 m štvorcových, parcelné číslo 1891/5, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 29 m štvorcových a časti z parcel čísla 1891/1, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 605 m štvorcových, odčlenené geometrickým plánom číslo 11/2011 zo dňa 5. maja 2011, vypracovaným geometrou inžinierkou Danou Gašparovičovou Prievidza, ako parcela číslo 1891/10, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 378 m štvorcových, a parcelné číslo 1891/9, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 2 m štvorcové, to je pozemky spolu vo výmere 724 m štvorcových v zmysle doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65, pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Po druhé, schvaľuje, neschvaľuje zámer mesta Prievidza odpredať oplotený areál na ulici Holého číslo 2 Prievidzi, a to nehnuteľnosti v katastrálnom území Prievidza, administratívna budova súpisné číslo 10418 na parcele 1889, garáž súpisné číslo 10769 na parcele číslo 1891/7, garáž súpisné číslo 10769 na parcele 1891/6 a garáž súpisné číslo 10769 na parcele súpisné číslo 1891/5 s príslušenstvom a pozemky parcelné číslo 1889, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 278 m štvorcových, parcelné číslo 1891/7, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 18 m štvorcových, parcelné číslo 1891/6, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 19 m štvorcových, parcelné číslo 1891/5, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 29 m štvorcových a časti z parcelného čísla 1891/1, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 605 m štvorcových, odčlenené geometrickým plánom číslo 11/2011 zo dňa 5. maja 2011 ako parcela číslo 1891/10,
Zastávané plochy a nádvoria vo výmere 378 m štvorcových a parcelné číslo 1891/9, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 2 m štvorcové, to je z pozemky spolu vo výmere 724 m štvorcových formou obchodnej verejnej súťaže s podmienkami. Poprvé, účel využitia. Objekt bude využívaný na taký účel, ktorý nebude obmedzovať vlastníkov okolitých nehnuteľností. Po druhé, kúpna cena minimálne vo výške 224 288 eur. A tretia, termín úhrady kúpnej ceny najneskôr do 15 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Vyhlasovateľ obchodnej verejnej súťaže si vyhradzuje právo odmietnuť všetky doručené návrhy. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa prosím. Pritom ich je 27 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 26 poslancov, proti 1 poslanec, zdržal sa niekto. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, predložím ďalšie uznesenie. Tretie. Bude to uznesenie číslo 78/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh na vyhlásenie opakovanej obchodnej verejnej súťaže na odpredaj nehnuteľnosti v katastrálnom území Veľká Lehotka, rekreačná chata Mraznica na parcele číslo 1228, zastávaná plocha na dvorie vo výmere 89 m štvorcových, súpisné číslo Rímska 5 674, orientačné číslo 13, s príslušenstvom v zmysle doplnku číslo 3, internej smernici číslo 65, pravidlá pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza. Príslušenstvo je oceľový prístrešok vonkajších schodov a studňa. Vonkajšie úpravy, pripojka vody domáca, vodáren, žumpa, vonkajšia kanalizácia k žumpe, podzemná pivnica, chodník, vonkajšie schody 1, spevnená plocha betónová, spevnená plocha z betónovej dlažby, vonkajšie schody 2, oporný múz betónových tvárnic, oporný múz betónový, oporný múz zlomeného kameňa, pozemok pod budovou rekreačnej chaty a tiež okolité pozemky nie sú predmetom predaja, nakoľko ich vlastníkom nie je mesto Prievidza. Mesto pri plnení svojich samosprávnych funkcií neuvažuje s využitím predmetnej budovy a náklady na jej prevádzku a údržbu by len zbytočne zaťažovali rozpočet mesta. Všeobecná hodnota nehnuteľnosti navrhnutých na odpredaj bola stanovená znaleckým posudkom číslo 10/2011 z dňa 3. maja 2011 vypracovaným znaleckou spoločnosťou Auding SR Robojnická cesta 35 Prievidza metodou polohovej diferenciácie vo výške 42 540,55 eur. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zámer mesta Prievidza odpredať nehnuteľnosti v katastrálnom území Veľká Lehotka, rekreačná chata Mraznica na parcele číslo 1228, zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 89 m štvorcových, súpisné číslo Rímska 5 KOS 674, orientačné číslo 13, s príslušenstvom formou obchodnej verejnej súťaže s podmienkami. Poprvé, kúpna cena minimálne vo výške 34 032,44 eur, to je 80% zo všeobecnej hodnoty predávaných nehnuteľností stanovenej znaleckým posudkom číslo 10/2011 vypracovaným znaleckou spoločnosťou Auding SR Bojnická 35 Prievidza. Po druhé, termín úhrady kúpnej ceny do 15 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Vyhlasovateľ obchodnej verejnej súťaže si vyhradzuje právo odmietnúť všetky doručené návrhy. Pozemok pod budovou rekreačnej chaty a tiež okolité pozemky nie sú predmetom predaja. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Pritom je 28 poslancov. Hlasujte, prosím.
Za 25 poslancov, proti 2 poslanci, 1 sa zdržal. Ďakujem pekne. Poprosím ďalší materiál. Vlastne uznesenie. Návrh na uznesenie číslo 79/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh na vyhlásenie opakovanej obchodnej verejnej súťaže na odpredaj pozemku v katastrálnom území Prievidza parcela číslo 7127/34 Orná pôda vo výmere 455 metrov štvorcových v celistvosti v zmysle doplnku číslo 3 k internej smernici číslo 65 pravidla pre predaj a nájom majetku mesta Prievidza na účel individuálnej bytovej výstavby. Pozemok prilahli k pozemku vo vlastníctve Jána Filipa, bytom Prievidza, Lučná ulica číslo 47/7. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zámer mesta Prievidza odpredať pozemok v katastrálnom území Prievidza, parcela číslo 7127/34, orná pôda vo výmere 455 metrov štvorcových v celistvosti, pozemok prilahli k pozemku vo vlastníctve Jana Filipa, bytom Prievidza, Lučná ulica číslo 47/7, formou obchodnej verejnej súťaže s podmienkami poprvé, účel využitia individuálna bytová výstavba. Po druhé, kúpna cena minimálne vo výške 28 eur za meter štvorcový. Po tretie, termín úhrady kúpnej ceny najneskôr do 15 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Vyhlasovateľ obchodnej verejnej súťaže si vyhradzuje právo odmietnúť všetky doručené návrhy. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem vám pekne. Môžeme ísť ďalšie. Posledná žiadosť. Predkladám návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 370/11 zo dňa 13.12.2011 v platnom znení, ktorým bol schválený nájom nehnuteľnosti parkovacích plôch na základe prvej etapy projektu regulácia statickej dopravy v centrálnej mestskej parkovacej zóne mesta Prievidza pre vyhotoviteľa projektu Mestskú obchodnú spoločnosť Unipa SRO Prievidza. Uznesením Mestskej rady číslo 72/12 zo dňa 13. marca 2012 odporučila Mestská rada upraviť, znížiť počet parkovacích miest prenechaných do najmu na ulici Mišika z pôvodných 49 na 25, to je o 24 miest, ktoré nebudú predmetom zmluvného vzťahu so spoločnosťou Unipa SRO Prievidza, ale budú slúžiť pre potreby mesta, rozpočtových a príspevkových organizácií zriadených mestom. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 80/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť spoločnosti Unipa SRO o stanovisko k parkovacej ploche na ulici Mikuláša Mišíka, parcelné číslo 1944/22 a 1944/21. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 370/11 zo dňa 13.12.2011 v znení uznesení číslo 18/12 zo dňa 31. januára 2012 a čísla 46/12 zo dňa 28. februára 2012 takto. V časti 2 sa text zóna A ulica Mikuláša Mišíka, spolu zóna A až E, počet parkovacích miest 49 099 a plocha v metroch štvorcových je 594, spolu zóna A až E je to 13 537,5. Nahrádza textom zóna A, počet parkovacích miest a plocha v metroch štvorcových, ulica Mikuláša Mišíka, počet parkovacích miest 25,
plocha metrov štvorcových 289, spolu zóna A až E sa teda znižuje na 1075 parkovacích miest a plocha v metroch štvorcových sa znižuje na 13232,5 metra štvorcového. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov. Hlasujte, prosím. Za 28 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Predmetné uznesenie bolo schválené. Pani Burešová, ďakujem veľmi pekne. Budeme pokračovať programom. V rámci budú rôzne. Bod číslo 2, návrh na odstúpenie od zmluvy od budúcej nájomnej zmluvy na prenájom pozemkov. Predloží orebníctvo dvojom, predloží vedúci právnej kancelárie pán doktor Dietrich. Ďakujem za slovo. Takže predkladám návrh na odstúpenie od zmluvy, teda vypovedanie zmluvy uzatvorenú s firmou Pohrebníctvo Dvonč. Predmetom tejto zmluvy bol vlastne záväzok mesta na jednej strane, takisto záväzok pána Dvonča v súvislosti s plánovaným novovybudovaným cintorínom, ktorý bude vlastne pod Banskou, ako sa to nazýva. Obsahom tejto zmluvy vlastne bol záväzok pána Dvonča, teda Pohrebníctvo Dvonč spol. SRO, že vybuduje krematórium a kremačnú technológiu do tohto krematória. V súčasnosti táto zmluva už nereflektuje ani so skutočnosťou, ako je tam schválený zámer, nakoľko vlastne, keď sa ešte kreovala táto zmluva, tak sa počítalo s tým, že Dom smutku bude samostatná budova a krematórium bude samostatná budova. V súčasnosti, ako to už bolo na minulom mestskom zastupiteľstvu prezentované, pán architekt, ten zámer toho domu smutku je úplne inak postavený s tým, že vlastne kremačná technológia, vlastne to kremačné celé zariadenie bude súčasťou domu smutku. Zároveň v tejto zmluve sme sa ešte ako mesto zaviazali, si dovolím tvrdiť pomaly v súčasnosti na rozpore so zákonom, že po vybudovaní tohto cintorína sa zaviazujeme, že umožníme pánovi Dvončovi tam poskytovať cintorínske a pohrebné služby, čo by bolo v súčasnosti už v rozpore so zákonom o verejnom obstarávaní. Táto zmluva vlastne sa pravidelne obnovovala, naposledy sa obnovila dodatkom číslo 2, kde sa vlastne zmluvné strany zaviazali, že v prípade, ak prenajímateľ v lehote do 31.12.2011 právne nevysporiada vlastnícke vzťahy k vyššie uvedeným pozemkom, sú strany oprávnené odstúpiť od tejto zmluvy. Pre ten prípad sa mesto zaväzuje uhradiť nájomcovi všetky účinné náklady spojené s prípravou realizácie v budúcej zmluvy o nájme. S pánom Dvončom vlastne prebehlo ešte aj stretnutie. Na základe tých informácií žiadne náklady by z tohto vyplývať nemali. Od tejto zmluvy je vlastne potrebné odstúpiť preto, pretože v článku 3 sa vlastne píše, že máme tu vlastne záväzok prenajímateľa a nájomcu v lehote do 30 dní od majetkoprávneho vyporiadania uzatvoriť vlastne zmluvu o nájomnú zmluvu, teda v smysle tej zmluvy budúcej zmluvy. Ďakujem veľmi pekne, ale na doplnenie s pánom doktorom Pietrikom aj na úrovni vedenia mesta sme sa s pánom Dvončom stretli. Nevideli sme žiadnu výhodnosť pre mesto z tejto zmluvy, pretože vlastne na našej strane bol záväzok postaviť dom smutku ako budovu celú, kde by malo byť umiestnené krematórium. Toto krematórium vlastne jedná sa o technológiu, ktorú by sa tam umiestnil pán Dvonč, pritom všetky náklady na výstavbu budovy aj prípojok by znášalo výlučne mesto a navyše pán Dvonč by získal exkluzivitu v oblasti poskytovania cintorinských a pohrebných služieb. Keď som sa teda pýtala, v čom bola výhodnosť tohto projektu pre mesto, povedal, že to malo byť riešené neskôr. Takže naozaj my sme si týmto len otvorili cestu v podstate. Uvidíme teda, ako projekt je pripravený. Ten projekt počíta s krematóriom. Len ten projekt je skutočne veľmi pekný, ale je veľmi nákladný. Ten rozpočtový náklad je tam sa predpokladá okolo 4 milióny eur. Čiže nevieme, či sa bude realizovať v takejto podobe, prípadne nejakej zmenenej.
To sa rozhodneme v budúcnosti. Na budúcom zastupiteľstve vám bude predložený návrh teda na rozšírenie starého cintorína, ktorým vyriešime pochovávanie na najbližšie približne 3 roky. Medzi tým budeme pokračovať samozrejme v majetkoprávnom vyporiadaní nového cintorína a budeme mať priestor na to sa rozhodnúť, ako ďalej s výstavbou teda nového domu smutku. Prípadne očakáva sa teda vyhlásenie aj nových výziev, takže budeme sa uchádzať aj o finančné prostriedky, prípadne ak budú vypísané vhodné výzvy. Ale tento záväzok voči pánovi Dvončovi, ktorý máme, teda aj sme mu to vysvetlili slušne, že v podstate považujeme to za nevyvážené a jednoducho aj vzhľad na to, že teda naozaj tá lehota na to majetkoprávne vysporiadanie uplynula, máme možnosť odstúpiť od tejto zmluvy. Pre mesto to považujeme za najvhodnejšie riešenie s tým, že či tam bude krematórium alebo nebude, budeme riešiť následne tých poskytovateľov aj týchto služieb je viac. Dokonca sa teda hovorí, že je vlastne pretlak týchto služieb a v podstate aj tak, keby tamto krematórium bolo, tak nikde to negarantuje nejakú lepšiu cenu pre našich obyvateľov. Takže to sa budeme baviť potom, že či krematórium, aké krematórium a kto by to robil. Len dávať exkluzivitu niekomu a v súčasnosti aj to, čo povedal pán doktor Pietrik, že si myslím, že je to aj v rozpore s zákonom verejnom obstarávaní, aby sme takýmto spôsobom vybrali dodávateľa služieb pre mesto. Takže to je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči pani poslankyňa Porubcová. Áno. Rozšírenie. Ďakujem pekne. Budeme sa teda zaoberať s tým projektom rozšírenia, takže budeme sa zaoberať aj parkovaním. Ďakujem pekne za pripomienku. Nech sa páči ďalšie ešte k tomuto bodu do diskusie. Zatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 81/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh na odstúpenie od zmluvy o budúcej nájomnej zmluve na prenájom pozemkov pod budovou budúceho krematória a budúceho cintoríňa v lokalite Cesta pod Banskou uzavretej dňa 29. septembra 2006 mestom Prievidza a spoločnosťou Pohrebníctvo Dvonč, spoločnosť s ručením obmedzeným Partizánske Veľké Bielice, znení dodatkov číslo 1 a číslo 2. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje odstúpenie od zmluvy o budúcej nájomnej zmluve na prenájom pozemkov pod budovou budúceho krematória a budúceho cintorína v lokalite Cesta pod Banskou uzavretej dňa 29. septembra 2006 medzi mestom Prievidza a spoločnosťou Pohrebníctvo Dvonč, spoločnosť s ručením obmedzeným Partizánske Veľké Bielice, v znení dodatkov číslo 1 a číslo 2. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov, hlasujte, prosím. Za 28 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto. Predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Poprosím ďalší bod programu. Ďalší bod je vlastne návrh na zníženie základného imania spoločnosti BIC Prievidza, spoločnosť s ručeným obmedzením. Táto spoločnosť má troch spoločníkov, ktorými sú jedni Horní Trenčianske bane Prievidza,
vklad po starom 50 000 eur, v súčasnosti 50 000 slovenských korún, v súčasnosti 1660 eur. Mesto Prievidza tam má nepeňažný vklad vo výške 122 512 eur a pán inžinier František Vrták tu má vklad 50 000 slovenských korún, či 1660 eur. V nadväznosti na to chcem poukázať spoločenská zmluva, ktorou sa vlastne riadi spoločnosť BIC Prievidza, má upravené hlasovacie práva nasledovne. Obchodná prax je upravená tak, že každý spoločník má vždy hlasovacie právo podľa toho, aký má vklad v základnom imaní spoločnosti. Čo sa týka tejto spoločnosti, je to tu riešené trošku neštandardným spôsobom, možno viac ako neštandardným, nakoľko každý jeden zo spoločníkov má jedno hlasovacie právo. To znamená, že spoločnosť rozhoduje tromi hlasmi, aj napriek tomu, že vklad v základnom imaní je podstatne vyšší, ako mesta Prievidza podstatne vyšší, ako majú ostatní dvaja spoločníci. Z uvedeného dôvodu vlastne navrhujeme, aby sa vyňal nepeňažný vklad zo spoločnosti BIC z Prievidza spoločnosť s ručným obmedzením a tento nepeňažný vklad, aby sa následne nahradil peňažným vkladom v tej istej výške, ako majú ostatní spoločníci, s malým rozdielom. Zákon dneska hovorí, minimálne základné imanie spoločnosti s ručným obmedzením musí byť vo výške 5000 eur. To znamená, že mesto Prievidza by tam mala vklad 1680 eur a zároveň by sa to vlastne dostalo do harmonie s tým, čo hovorí spoločenská zmluva. Následne vlastne potom sa upravia nejaké zmeny v spoločenskej zmluve. Ďakujem veľmi pekne. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 82/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie po A návrh na zníženie základného imania spoločnosti Business Innovation Center Prievidza spoločnosť s ručením obmedzeným o nepeňažný vklad, po B návrh na zvýšenie základného imania spoločnosti Business Innovation Center Prievidza spoločnosť s ručením obmedzeným o peňažný vklad. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje po A zníženie základného imania spoločnosti BIC Prievidza spoločnosť s ručením obmedzeným o nepeňažný vklad v podobe nehnuteľnosti zapísanej v liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Prievidza parcelné číslo 2214/9 zastavaná plocha vo výmere 354 m štvorcových prevádzková budova garáž číslo súpisné 10475 v celku podiele 2/3. Po B, zvýšenie základného imania spoločnosti BIC Prievidza spoločnosť s ručením obmedzeným o peňažný vklad v hodnote 1680 eur za účelom zachovania existencie spoločnosti. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Je 29 poslancov, hlasujte, prosím. Za 29 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, pán doktor. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, a to je informácia o pripravených projektoch a možnosť vyčerpania finančných prostriedkov predloží pán magister Benca. Dobrý deň, vážená pani primátorka, vážené mestské zastupiteľstvo. Predkladám vám informáciu o pripravených troch prípravných projektoch. Prvý projekt je rekonštrukcia materskej školy na ulici Benického v Prievidzi. Cieľom tohto projektu je zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy výmenou výplných otvorov vodového plášťa za nové. Materská škola už dlhodobo nedosahuje odporúčané vnútorné teploty, hlavne v zimnom období, ani po pridaní ohrievačov. Ďalším závažným nedostatkom sú netecnosti na spojoch krydelných dverí spodnej časti. Cez okná pri daždi zateka do spálni cez všetky dverné otvory. Okná na materskej škole už vykazujú značné poškodenie okenných rámov. V niektorých miestnostiach už ich vôbec nemožno otvárať, aby nevypadli z rámov a nepoškodili zdravie deti a zamestnancov.
Celkový rozpočet projektu je 14 500 eur, požadovaná dotácia z ministerstva financií 13 050 eur, ako financovanie mestom Prievidza o výške 10% 1450 eur. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 83/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie informáciu o pripravenom projekte s názvom Rekonštrukcia materskej školy na ulici Petra Benického v Prievidzi a možnosti čerpania finančných prostriedkov Rímska 2, schváľuje, neschváľuje. Po A. Predloženie projektu s názvom Rekonštrukcia materskej školy na ulici Petra Benického v Prievidzi a po B. Kofinancovanie projektu vo výške 1450 eur, to je 10% celkových výdavkov na projekt. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov, hlasujte, prosím. Za 28 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, poprosím ďalší projekt. Ďalší projekt s názvom Vybudovanie osvetlenia prechodu prechodcov. Cieľom tohto projektu osvetlenia prechodov prechodcov je zvýšiť bezpečnosť chodcov prechádzajúcich prechodom tak, že budú priamo osvetlení doplnkovým osvetlením. V praxi to znamená osadenie stožiarov o výške 6 metrov od zeme. Na osvetlenie sa použije špeciálne vyvinuté svietidlo na osvetlenie prechodov prechodcov, ktoré má unikátnu vyžarovaciu charakteristiku. Mesto Prievidza má záujem takýmto spôsobom zvyšovať bezpečnosť obyvateľov aj naďalej a pre rok 2012 navrhujeme realizáciu osvetlenia 4 prechodov. Bonická cesta, križovatka pri pošte 4, Bonická cesta, križovatka s ulicou Tajovského, ulica Andreja Hlinku a Andreja Hlinku pri Žilinskej univerzite. Rozpočet projektu je 13 670 eur, požadovaná dotácia z ministerstva financií je 12 303 eur, kofinancovanie mestom Prievidza o výške 10% 1 367 eur. Tu sa zmenil rozpočet oproti predkladanému návrhu na Mestskej rade z dôvodu, že sme dostali včera informáciu z ministerstva financií, že pôvodný projekt bol podporený, takže mesto dostane peniaze na vybudovanie osvetlenia na kruhom objazde pri Kauflande, tak sme zvolili potom ďalšie 4 prechody a podávame znovu žiadosť. Len sme museli zmeniť rozpočet. Ďakujem veľmi pekne, otváram rozpravu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 84. 2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie informáciu o pripravenom projekte s názvom Vybudovanie osvetlenia prechodov prechodcov a možnosti čerpania finančných prostriedkov. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje. Po A. Predloženie projektu s názvom Vybudovanie osvetlenia prechodov prechodcov. Po B. Kofinancovanie projektu vo výške 1 367 eur, to je 10% celkových výdavkov na projekt. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím. Za 27 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Poprosím posledný projekt. Projekt s názvom Mama, oca, poď sa hrať, poďme spolu športovať. Projekt zameraný na rozvíjanie motorických kompetencií, pohybových zručností pre deti s účasťou rodičov a zamestnancov materskej školy. Cieľom je rozvoj fyzickej zdatnosti s využitím rôzneho náradia a náčinia, skvalitnenie materiálno-technických podmienok materskej školy pre športové aktivity. Celkový rozpočet projektu je 2705 eur, požadovaná dotácia z ministerstva školstva 2500 eur, kofinancovanie mestom Prievidza o výške 5% 125 eur a rodičovské združenie pri materskej škole Malodic Palská prispieje sumou 80 eur. Ďakujem pekne, otváram rozpravu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia.
Návrh uznesenia číslo 85/12 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie informáciu o pripravenom projekte s názvom Mama, o co poď sa hrať, poďme spolu športovať a možnosti čerpania finančných prostriedkov. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje po A predloženie projektu s názvom Mama, o co poď sa hrať, poďme spolu športovať, ktorý bude realizovaný materskou školou na ulici Malonaspálskej v Prievidzi a po B kofinancovanie projektu vo výške 125 eur, to je 5% z požadovanej dotácie. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Prítomných je 28 poslancov, hlasujte, prosím. Za 28, proti nikto, zdržal sa nikto, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, pán magister. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu programu, to sú zmeny v rade školy, zmena v rade školy pri Zúž Stančeka v Prievidzi, predloží pán prednosta. Ďakujem pekne za slovo. Vážená pani primátorka, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám návrh uznesenia na zmenu zástupcu mesta v rade školy pri základnej umeleckej škole Vladislava Stančeka na ulici Rastislavovej v Prievidzi tak, že inžinierku Petru Kobetičovú nahradí pán poslanec Juraj Ohradzanský. Je to na základe vzdania sa pani inžinierky Petry Kobetičovej členstva v rade školy pri spomínanej základnej umeleckej škole. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 86/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie po A vzdanie sa inžinierky Petry Kobetičovej členstva v rade školy príslušná Vladislava Stančeka Rastislava ulica Prievidza, po B návrh, aby do rady školy príslušná Vladislava Stančeka Rastislava ulica Prievidza bol za mesto Prievidza delegovaný Juraj Ohradzanský. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zmenu zástupcu mesta v rade školy pri Zúž Vladislava Stančeka Rastislavová ulica Prievidza tak, že inžinierku Petru Kobetičovú nahradí Juraj Ohradzanský. Ďakujem pekne, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Prezentujte sa, prosím. Prítomných je 27 poslancov, hlasujte, prosím. Za 26 poslancov, proti nikto, zdržal sa jedna poslankyňa. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšiu zmenu. Ďakujem. V ďalšom uznesení navrhujeme mestskému zastupiteľstvu, aby do rady školy pri základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka, ulica Rastislavová v Prievidzi, bola za mesto Prievidza delegovaná pani inžinierka Jana Bieliková. Je to na základe žiadosti rady školy pri základnej umeleckej škole Ladislava Stančeka o zmenu zástupcu zriadovateľa v rade školy pána inžiniera Roberta Orsága a je to aj na základe jeho písomnej žiadosti. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu. Poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 87/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie žiadosť rady školy príslušná Vladislava Stančeka Rastislavová ulica Prievidza o zmenu zástupcu zriadovateľa v rade školy inžiniera Roberta Osaka z dôvodu jeho neúčasti na zasadnutiach. Po B návrh, aby do rady školy príslušná Vladislava Stančeka Rastislavová Prievidza bola za mesto Prievidza delegovaná inžinierka Janka Bieliková. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zmenu zástupcu mesta v rade školy príslušná Vladislava Stančeka Rastislavová ulica Prievidza tak, že inžiniera Roberta Osaga nahradí inžinierka Janka Bieliková. Ďakujem, prosím stanovisko mestskej rady. Nech sa páči.
rada školy žiadala zmeniť zástupcu mesta. A my ju delegujeme. Vlastne na základe toho, že sa vzdal pôvodný zástupca mesta, ako zriadovateľa, požadovali, aby sme nominovali nového zástupcu. A toto je z radou neposlancov, z radou obyvateľov v podstate to bolo. No ja súhlasím s tým, že... Nie, oni, my len schvaľujeme, že zmenu zástupcu... Oni len žiadali zástupcu, doplniť, ako to... Zopakujem to uznesenie. Zmenu zástupcu mesta tak, že inžiniera Roberta Osága nahradí inžinierka Janka Bieliková. Tak, také je uznesenie. Takže ďakujem, poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem, prosím, prezentujte sa. Ďakujem prítomných 27 poslancov. Prosím, hlasujte. Takže za 26, proti 0, zdržal sa 1. Ďakujem, nech sa páči. Pekne. V ďalšom návrhu uznesenia vám predkladám zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 357/10 zo dňa 21.12.2010, ktorým bolo schválené zloženie komisie Mestského zastupiteľstva pre uplatňovanie ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov tak, že člena za stranu Slovenská národná strana pána poslanca inžiniera Richarda Takáča nahradí Gabriel Čauder a vypúšťa sa pán poslanec Michal Dobiaš, ľudová strana Hnutie za demokratické Slovensko. Táto zmena je na základe požiadavky Slovenskej národnej strany a tá ďalšia zmena ohľadne pána poslanca Michala Dobiaša bola vlastne na jeho vlastnú žiadosť. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu. Prosím, návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 88/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie. Po A. Návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 357/10 zo dňa 21. decembra 2010, ktorým bolo schválené zloženie komisie Mestského zastupiteľstva pre uplatňovanie ústavného zákona číslo 357 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov tak, že člena za stranu Slovenskú národnú stranu inžinier Richarda Takáča nahradí Gabriel Čauder a po B vzdanie sa Michala Dobiaša členstva v komisii Mestského zastupiteľstva pre uplatňovanie ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Rímska 2 schvaľuje, neschvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 357/10 zo dňa 21.10.2010, ktorým bolo schválené zloženie komisie Mestského zastupiteľstva pre uplatňovanie ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov tak, že člena za stranu SNS inžiniera Richarda Takáča nahradí Gabriel Čauder a vypúšťa sa Michal Dobiaš, ľudová strana HZDS. Ja ale prosím, skôr ako dám hlasovať, prosím vás pekne, pozrite to uznesenie, či to bolo ozaj 357 z roku 2010, lebo mám taký pocit, že to bolo uznesenie až na 370. Je to určite dobre, máte to tu. Dobre, ďakujem, to je všetko. Takže ďakujem. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem. Prosím vás, prezentujte sa. Konštatujem prítomných 28 poslancov. Prosím, hlasujte.
Ďakujem, 26 za, proti 0, zdržal sa 2. Ďakujem, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďalej vám predkladám návrh uznesenia na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 359/10 zo dňa 21.12.2010, ktorým bolo schválené zriadenie a zloženie komisie Mestského zastupiteľstva na prešetrenie sťažnosti proti činnosti poslanca Mestského zastupiteľstva, primátora mesta a hlavného kontrolóra mesta podľa paragrafu 11 odsek 5 zákona číslo 9/2010 zbierky zákonov o sťažnostiach tak, že pána poslanca Mestského zastupiteľstva inžiniera Takáča nahradí pán poslanec Mestského zastupiteľstva pán Gabriel Čauder. Je to na základe požiadavky opäť Slovenskej národnej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Uzatváram diskusiu. Poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 89/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 359/10 zo dňa 21.12.2010, ktorým bolo schválené zriadenie a zloženie komisie Mestského zastupiteľstva na prešetrenie sťažnosti proti činnosti poslanca Mestského zastupiteľstva, primátora mesta a hlavného kontrolóra mesta podľa paragrafu 11 odstavec 5 zákona číslo 9/2010 zbierky zákonov o sťažnostiach tak, že poslanca Mestského zastupiteľstva inžiniera Richarda Takáča nahradí poslanec Mestského zastupiteľstva Gabriel Čauder. Rímska 2 schváľuje, neschváľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 359/10 zo dňa 21. decembra 2010, ktorým bolo schválené zriadenie a zloženie komisie Mestského zastupiteľstva na prešetrenie sťažnosti proti činnosti poslanca Mestského zastupiteľstva, primátora mesta a hlavného kontrolóra mesta podľa paragrafu 11 odstavca 5 zákona číslo 9/2010 zbierky zákonov o sťažnostiach tak, že poslanca Mestského zastupiteľstva inžiniera Richarda Takáča nahradí poslanec Mestského zastupiteľstva Gabriel Čauder. Ďakujem. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. Prítomných je v sále 29 poslancov. Prosím, hlasujte. Konštatujem 27 za, proti 0, zdržal sa 2. Ďakujem, poprosím ďalšie. Ďakujem pekne. Ako posledný vám predkladám návrh, aby za členku správnej rady neziskovej organizácie TIK Prievidza bola zvolená pani poslankyňa Katarína Čičmancová. Je to na základe vzdania sa členstva pani inžinierky Petry Kobetičovej v správnej rade neziskovej organizácie TIK Prievidza. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, otváram rozpravu. Uzatváram rozpravu, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 90/2012 Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 berie na vedomie po a vzdanie sa inžinierky Petry Kobetičovej členstva v správnej rade neziskovej organizácie TIK Prievidza, po B návrh, aby za členku správnej rady neziskovej organizácie TIK Prievidza bola zvolená Katarína Čičvancová. Rímska 2 volí nevolí Katarínu Čičmancovú za členku správnej rady neziskovej organizácie TIK Prievidza. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko Mestskej rady. Mestská rada odporúča voliť. Ďakujem pekne. Takže voliť, schváliť. Schváliť to máme. Schváliť asi. Schváliť, zvoliť. Tak. Dobre, poprosím, aby ste sa prezentovali. Prítomných je 29 poslancov. Hlasujte, prosím. Vyskrieť
za 26 poslancov, proti nikto, zdržali sa dvaja, predmetné uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, pán prednosta. Tým sme vyčerpali, program budú rôzne, takže nech sa páči interpelácie. Začneme s tým, s tou požiadavkou pána poslanca Petrisku. Poprosím pána náčelníka, aby sa vyjadril k tej situácii na tých základných školách. Poprosím ťa, nech sa páči. K tomu, k základným školám, k bezpečnosti. Som chcel hlavne vedieť, aký je dôvod, prečo to riešime na zastupiteľstve. Ochrana detí. Ochrana detí. Neviem, či vlastní poslanci sú vlastne vyrozumení o tom, vlastne, čo ideme riešiť. Ste vyrozumení, vlastne, čo ideme riešiť? Dobre, buďte tak dobrí. Ja žiadam, aby sa monitor. Nakoľko tam dochádza verbálnym útokom a došlo aj fyzickému útoku maloletej žiačky. A v neposlednom rade je to povinnosťou mestskej polície, podľa môjho názoru. Rodičia sú zhrození, čo tie deti z tej špeciálnej školy tam vyvádzajú z ich deti. No ja sa s vami totálne stotožňujem akurát v tom, že je to problém, ktorý je vyriešený už dávno týždeň. Viete, ide, aby som to zhrnul do jedného bodu. Stala sa nemilá vec pred školou, kde sídli špeciálna základná škola na úzkej ulici číslo 2 a kde sídli základná škola Sama Chalúbku. Všetci viete, že tam je špeciálna škola, základná škola. Stal sa tam incident, kde traja romskí občania, respektíve deti, napadli dve školáčky, a to tým, že jednu buchli do brucha a do druhej sotili, a tým pádom tam vznikol nejaký úraz na ramene. Na základe požiadavky od riaditeľov škôl, ktoré prišli na mestskú políciu, kde teda sa vyjadrili, že budem citovať, treba základnú školu, kde vzhľadom na opakované a verbálne fyzické útoky niektorých nesprisúhových žiakov špeciálnej základnej školy vás žiadame o monitorovanie našej školy od 7.30 do 8 a od času od 12 do 14 hodín s tým, že treba zvýšiť bezpečnosť našich žiakov ako aj ostatných obyvateľov nášho mesta. Špeciálna základná škola nás žiadala, aby sme zvýšili a riešili problém výchovy niektorých našich žiakov a vykonávali tak policajný dohľad a zabezpečili bezpečnosť detí, ktoré končia vyučovanie. My na základe tejto požiadavky, ktoré sme obdržali, v podstate táto udalosť sa stala 15. marca. 16. marca nám riaditelia uvedených škôl zaslali požiadavku ohľadom zabezpečenia týchto škôl. My sme túto žiadosť obdržili 20. marca a od 21. marca bola zabezpečená ochrana alebo monitoring školy, kde teda mestskí policajti priamo tak jak ráno, tak aj po obednejších hodinách vykonávajú túto činnosť. Neviem, prečo sa to rieši na zastupiteľstve. Je to bežná vec, kedy, keď sa niečo stane, občania alebo riaditelia škôl alebo hoci kto iný žiada mestskú políciu nejakú súčinnosť, kde teda samozrejme odpovedáme s tým, že či je to v našej kompetencii to riešiť aj vzhľadom na stav policajtov, ktorý mestská polícia v Prievidzi má. Tá vec bola vyriešená dávno pred týždňom, riaditelia škôl o tom sú informovaní, stoja tam mestskí policajti, jak ráno, tak po obeda. Druhá vec je, treba si ale uvedomiť ďalšiu vec. Ja neviem, či sledujete televízne noviny, nedávno vyšlo, ako 12-ročné dievča si vymyslelo, že ju chce niekto uniesť. Na základe toho bola odvysielaná správa v televíznych novinách.
Niektoré školy v momente zvolali rodičovské združenia, kde teda rodičia žiadali riaditeľov škôl, aby mestská polícia strážila školy. Viete, stav počtu policajtov, aký je, ja sa nebraním strážiť každú školu v meste Prievidza, s tým, že keď navýšime počet policajtov o ďalších 20, budeme to zabezpečovať v ranných, tak poobednejších hodinách. Treba si uvedomiť, aký je stav, nehovoriac o tom, že celá správa potom bola dementovaná, kde aj napriek tomu teda niektorí tí rodičia to po dnes dňa nevedia, že celé to bolo vymyslené. Nám teraz prichádzajú sťažnosti od podnikateľov, kde teda nás žiadajú, kde žiaci v čase veľkých prestávok, ako aj v malých, aj v obyčajných prestávkach chodia fajčiť cez tieto prestávky von, mimo školu, a žiadajú mestskú políciu, aby sme to riešili. Boli oslovení riaditelia škôl s tým, že aby si zabezpečili chod školy, a odpoveď riaditeľov škôl znela: nakoľko sa žiaci nachádzajú mimo areál školy, niektorí rieši mestská polícia. Tak pokiaľ pôjdeme takýmto štýlom a budem sa k tomu stávať, že niektorí rieši všetko mestská polícia, nechcem hovoriť o tom, že v jednej nemenovanej škole bolo cez rok vyhlásené, že pokiaľ žiaci budú opúšťať školy v čase prestávok a chodí fajčiť, bude mestská polícia dávať pokuty. Tak asi ozaj budeme musieť aj tí, ako je pán Zajac a ďalší, ktorí vykonávajú nejaké besedy na školách, si to prehodnotiť, či v podstate má niečo na tento spôsob význam na školách, pokiaľ samotní riaditelia škôl sa k tomu stávajú, že niekto všetko rieši mestská polícia a robíme tu z nás nejakých, povedzme, že strašiakov. Ja si nemyslím, že tak, jak mestská polícia v Prievidzi v súčasnosti má 80 objektov na starosti, kde sem chodia náčelníci iných mestských polícií a zastupcovia ohľadom spustenia projektu, ako je u nás, ktorý má veľmi pozitívny ohlas, takisto aj kde zabezpečujeme vlastne projekt Bezpečnosť bývania, ktorý sa vysiela v rámci regionálnych televízií aj v iných televíziách. Naposledná zoslovila aj Slovenská televízia. Nemyslím si, že Prievidza by mala byť prvá, ktorá bude zabezpečovať všetky školy v rámci Prievidze len preto, že jedného pekného dňa sa tu odvysiela relácia, že riaditelia škôl, rodičia a ľudia nie sú schopní zabezpečiť poriadok na školách a musí to riešiť všetko mestská polícia. Ako fakt, treba asi niekde sa pozrieť aj, ja viem, že agresivita rodičov ako aj deti stúpa. Ale myslím si, že tento daný problém, ktorý tu dneska riešime, je dávno vyriešený. Je to už týždeň, čo to zabezpečujeme, to je jedna vec. A druhá vec, mňa len prekvapuje, že to riešime na zastupiteľstve. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Takáš, nech sa páči. Ja by som chcel len k tomu, pán načelník, neviem, ako to vaše vyjadrenie teraz skrzlo úplne niekde ide, ja som sa v tom totálne stratil. Tuto kolega poslanec sa pýtal jednu vec. Bol tu nejaký problém, ktorý nastal, hej? Ktorý bol dávno vyriešený. Super, on sa vás chcel spýtať, hej, on sa chcel dotazovať, vy ste mu mali poskytnúť informáciu o tom, že to bolo vyriešené a tým pádom je to koniec. Ale vyriešené to už bolo konkrétne s osobou a dieťaťom, ktorému sa to stalo. On bol osobne na mestskej polícii, rodič toho dieťaťa. Osobne sme sa rozprávali s tým, že od daného problému na druhý deň bola vec vyriešená. Dneska tu ten rodič bol, takže v podstate ja neviem, čo tu riešime tým pádom. Dobre, on ako poslanec sa vás chcel spýtať, vy ste mu tú informáciu mali poskytli, ste ju poskytli, že to je vyriešené a tým pádom myslím si, že to je uzatvorené. No, ja to hovorím, je to uzatvorené už týždeň. Nech sa páči. Ďakujem otázky. Pán doktor Petráš. V podstate sú to dorušovacie zásielky, ktoré rieši mesto. Hej? To znamená, že aby mesto nemuselo v podstate vynakladať ďalšie financie na poštu
a sú to v podstate ľudia, ktorí túto poštu si nepreberajú, rieši to mestská polícia tým, že vlastne sa to dáva do vlastných rúk dotazovaného. Áno, pán Pietri. Ja som len doplnil, na týmto problémom sa zamýšľali tiež dávnejšie, ale to je vlastne súčinnosť, ktorý sme povinné mesto poskytovať v mysle zákona o exekučnej činnosti, takisto v mysle zákona o prokurátore a za toto nemôžeme žiadnym spôsobom vyberať alebo to spoplatniť. Je to vlastne naša zákonná povinnosť. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec Zobiaš. Vážené kolegyne, kolegovia, nehnevajte sa, ale mne to nedalo nevystúpiť v tejto chvíli. Pán načelník, ja som vás minulý mesiac pochválil verejne za prácu, ktorú robíte a stále si za tým stojím, že robotu, ktorú robíte, robíte dobre. A súhlasím aj s tou časťou vašej odpovede pánovi kolegovi Petriskovi, že problém bol vyriešený a mestská polícia nemá kapacity na to, aby sa naozaj zaoberala úplne všetkým, čo sa v tomto meste stane. Absolútne s vami súhlasím. Ale nehnevajte sa, v dobrom vám to poviem. V jednej časti vašej odpovedi ste boli tak trošku nekorektní. Pretože na otázku, prečo to tu rozoberiame, existuje jedna jediná odpoveď. Je to právo poslanca mestského zastupiteľstva. Je to zákonné právo pána poslanca. On ho využil, on sa vás niečo opýtal, a proste na to sa malo konštatovať, reagovať tak, ako ste reagovali. Ale také tie, tá časť tej vašej reakcie, kde išlo už do invektív, tak prepáčte, toto nemalo čo robiť. Ďakujem. Nech sa páči ďalší. Pani poslankyňa Nadíková. Pani primátorka, pani kolegovia poslanci, toto nie je interpelácia, toto je prosba. Blíži sa nám koniec mesiaca marec a my sme všetci povinni podľa ústavného zákona 357 z roku 2004 o ochrane verejného zájmu odovzdať tie tzv. Oznámenia aj s tými prílohami. Ja vás len prosím, aby ste nezabudli, že tento týždeň nám tá povinnosť končí, pretože hneď v pondelok 2. apríla bude zasadať komisia príslušná, ktorá je menovaná zastupiteľstvom a bude vlastne hodnotiť, či si poslanci splnili túto povinnosť, pretože nesplnenie tejto povinnosti môže mať v konečnom dôsledku za následok až stratu mandátu. Takže poprosím len, nezabudnite, páni kolegovia, tento týždeň ešte si splniť túto povinnosť. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči ďalší. Pán poslanec Zurík. Pán poslanec, určite máš pravdu, že ja som sa teda asi pred mesiacom naposledy stretla s investorom pánom Podoriakom. V podstate je prísľub, že by to mal riešiť tento rok. Zrejme, možno aj na budúcom zastupiteľstve budeme riešiť ešte nejaké majetkové veci. On by chcel teda dokončiť tento rok tú fasádu zo strany od mestského úradu, tie podzemné garáže a tie byty. A súčasťou tohto by malo byť vlastne aj odstránenie tých stánkov. Je to komunikované s architektom. Pravdou je, že už to sľuboval niekoľkokrát. Je možné, že ten záväzok nedodrží, ale je teda prísľub, že by to malo byť tento rok, čo tomu nasvedčujú, že tie práce tam pokračujú, takže verím, že tento rok sa nám to už podarí zrealizovať. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalší. Ešte pán zastupca. Ja by som si tiež ešte dovolil, aj keď to tiež nie je interpelácia, ale skôr informáciu. Iste si niektorí postrehli, že už sa začali umiestňovať veľkoobjemové kontajnery na území mesta. Skúsili sme troška, aby ten dopad na to naše životné prostredie bol taký, by som bol citeľnejší.
Takže sme požiadali spoločnosť TESAS, aby umiestňovala po dva tie veľkoobjemové kontajnery, aby naši obyvateľa nemuseli ten odpad ukladať vedľa toho kontajnera, pretože častokrát on sa už v priebehu dňa zaplní a tí naši obyvateľia, keď prídu, často to kladli vedľa kontajnera, aby následne dochádzalo aj k miešaniu toho komunálneho odpadu s konármi z tých záhrad. Takže ja by som vás chcel požiadať, ak by ste aj vy operatívne videli, že niekde sú tie kontajnery plné, aby ste kontaktovali spoločnosť TESAS, aby skutočne sa nekladol ten odpad vedľa tých kontajnerov, aby sa tam nehromadil a následne sa nimi nakladali ďalšie prostriedky na jeho nakladanie a odvoz. Na strane druhej mi ale nedá zase poďakovať sa súčinnosti mestskej polícii za to. Ja som si aj včera všimol, ako monitorujú niektoré tieto skládky, konkrétne v Necpaloch pri kultúrnom dome, aby sme my spoločnými silami predchádzali tomu, aby nám sem vozili odpad z iných dedín, iní podnikatelia a sami takto si chránili, by som podal, vlastné peniaze, vlastnú peňaženku a vlastný poriadok v našom meste. Takže mestská polícia obdržala zoznam, ako kde a kedy budú tieto veľkoobjemové kontajnery umiestnené. A požiadal by som teda aj vás, aby ste v jednotlivých volebných obvodoch sa snažili dohliadnúť v tom týždni, kedy tam budú na akúsi takú nejakú súčinnosť nad poriadkom. A pokiaľ by bol problém, mestskú políciu není problém osloviť. A ja teda ďakujem, že k tomu nejak pristúpil aj pán náčelník, aj kolegovia na mestskej polícii, že v rámci možností dohliadame na to, aby sme tu neskládkovali a neplnili vlastne funkciu iných obcí a iných obyvateľov iných obcí na našom území mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pani poslankyňa Porubcová. Stavila som sa sem len preto, aby som nikomu nebola chrbtom. Ja by som chcela upozorniť na taký problém, ktorý sa momentálne dosť vypuklo týka našej školy, ale to je problém, ktorý, ak nezasiahneme, bude sa týka celého mesta. A chcela som sa opýtať, či by to možno nebolo možné riešiť aj nejakým všeobecno záväzným nariadením. My tam máme mačky. A chodí tam jedna pani, teda niekoľko ľudí, ale jedna pani úplne pravidelne s 5-6 kelímkami, ktorých prinesie tým mačkám jesť, žrať, teda položiť to na ten múrik. Mačky si to vtiahnú dnu a dnes je na našom pozemku, na jeseň boli dve, dneska je trvalo 5 a na jeseň bude 15 alebo 20 mačiek. Teraz sa to deje na pozemku gymnázia tam vpredu. A o mesiac sa to môže diať na ktoromkoľvek inom mieste. Tie mačky sú už také agresívne, že vchádzajú dokonca, tlačia sa do budovy, tam chodia deťom po tých parapetných doskách. My nie sme zoologická záhrada, my sme škola, ktorá je síce v zriadovateľskej pôsobnosti kraja, ale chodia tam vaše deti a roznášajú choroby, špinia to tam. Nevraviac o tom, že tam v tom rohu predávajú zmrzlinu a keby tí ľudia vedeli, ktorí si tam po obede kúpia tú zmrzlinu, ako sa tam, čo tam ráno vyrábajú, koľko je tam mačiek. Ja sa veľmi dobre pamätám, keď som bola, mesto Prievidza má partnerstvo so srbským mestom Valievo, kde takto isto to začalo so psami a dnes je to pre nich tak obrovský problém, že ho vôbec nevedia riešiť, pretože tá pani povedala nášmu školníkovi, že ona má rada zvieratá. No smelo si môže všetkých tých 5 mačiek zobrať domov a krmiť tam, lebo jednak znečisťujú naše priestory a jednak proste naozaj my nie sme zoologická záhrada, ale škola a dokonca už sa boli nejakí rodičia na to sťažovať. Či nie je možné, ja to neviem presne ako, lebo my s tým máme problém. Ona jednoducho síce krmi mačky, ale znečisťuje tie naše priestory a ja osobne to považujem za dosť zásadný problém, ktorý keď nezasiahneme hneď teraz, rozmnožuje sa nám to ako problém. To je proste systémová vec po celom meste. Na jeseň tých mačiek, no ale čo ja budem chytať mačky, na jeseň ich tam bude 20, potom v inej škole, lebo sa nájde zase niekto iný, niekde inde, komu sa to páči, proste nejakým spôsobom, ak je to možné, toto zamedziť. Ďakujem pekne, budeme hľadať riešenie. Ďakujem pekne.
Ja len až môžem k tomu. Ono, tento problém nie je s mačkami, ale aj v podstate na námestí s holubmi. Veď to je presne asi podobný problém, ako hovoríte vy, kedy občania sa dotazujú takisto, že keď sa robí odchyt psov v rámci mesta, prečo sa nerobí odchyt mačiek? Momentálne zákon nehovorí nič ohľadom odchytu mačiek a možno v rámci VZN-ka mesta, kedy by sa možno vyjadrila hygiena, alebo ja neviem, by sa v tejto veci dalo robiť. Tak, ako sa to treba zrobilo v iných mestách s holubmi. Ale mne ešte nedá pán Dobiaž odpovedať na tú vašu odpoveď. Ja som chcel poukázať hlavne na to, že my nemáme problém sa, a osobne ja sa rozprávať s každým poslancom, ktorý sa dotazuje nejakej veci a chce vedieť, ako je daná vec vyriešená. Ja som chcel poukázať na to, že keby pán Petriska prišiel za mnou ako poslanec alebo v podstate ako osoba, ktorá sa zaujíma o vec v rámci týchto škôl a sa dotazuje, ja som nepovedal, že by som mu neposkytol nejaké informácie, ja len hovorím, že tak ako iní občania sa dotazujú a majú právo na svoju odpoveď, tak si myslím, že riešiť tú na vec, prečo máme zabezpečovať nejakú školu pred ostatnými poslancami, v podstate, ktorí aj nevedia, aký je jadro problému, je v tejto chvíli smiešné. Dobrý pán poslanec. Ja teraz ani nehodnotím a ani nekomentujem spôsob a predmet vystúpenia pána poslanca Petrisku. A súhlasím s vami aj v tom, že niekedy údaje, ktoré máte poskytnúť z policajnej práce, môžu byť citlivé a ja neviem čo všetko, ale to sa dalo naozaj povedať aj prepáčte, vy ste to povedali tak trošku nevhodný spôsob. Proste pán poslanec o to požiadal toto, má na to zákonné právo. Vy ste mohli povedať, mohli ste reagovať napríklad tak, že pán poslanec, sú tam informácie, ktoré sú citlivejšieho charakteru, ak dovolíte, tak budem s vami o tom hovoriť individuálne. Dá sa to riešiť rôznym spôsobom. Ja si nemôžem pomôcť, ale keď som ja mal takúto interpretáciu a takto keby ste mi odpovedali, tak na to urazujem. Na margo veci, ja som v podstate nevedel, k čomu sa mám vyjadrovať. Tu nebola žiadna, keď som bol oslovený, že sa mám vyjadriť ku školám, nebolo interpretované vlastne na základe čoho a prečo. Nech sa páči, ďalší pán poslanec Vida. Vážená pani primátorka, vážení poslanci, poslankyne. Minulý týždeň v piatok sa odohral 5. rozhodujúci zápas v basketbale, kde Prievidza porazila bývalého majstra Levice, ktorý hral v úplnom najsilnejšom zložení. Bol to fantastický výkon, fantastické prostredie, kultúrne, športové, spoločenské. Týmto by som vás chcel pozvať. Zajtra sa odohrá prvý zápas v štvrtfinále, kde budeme hostiť Nitru. Dúfam, že naši budú v podobnom výkone pokračovať a že sa dostaneme ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nech sa páči ďalší, kto ma záujem ešte vystúpiť. Ja mám dvekrát, pán poslanec Petriska. Môžeme dať písomne, ale v súčasnosti nie je možné na toto odpovedať, pretože ešte nie je ukončený ani súpis tých... Ale čo písomne, čo by mal byť obsahom toho listu, z tej obsahovej stránky? No... Ako a kedy? Riešiť sa to už rieši, to je prvá vec. Kedy záleží, koľko, aký bude náklad, aký rozpočet je nastavený. A druhá vec je, že znova sa vraciam k tomu. To sú veci 3-4 roky staré,
preto niekedy nie je úplne na mieste sa pýtať, ja neviem, mňa alebo nás, keď sa rieši táto vec pol roka, prečo sa to nespravilo pre 3, 4, 5, sú to aj 6-ročné požiadavky, takže skutočne snahou je vyriešiť to všetko v jednom balíku. A ak z tej súťaže, z toho výberu zíde, že nie sme schopní spraviť len polovicu, treba potom povedať, hľadať cestu, ktoré sú tie prioritné veci, ktoré neznesú odklad a tú druhú časť budeme musieť riešiť asi v budúcom roku z nového rozpočtu. Ja ale neviem dneska sa vyjadriť k tej nákladovej položke. Môžem len povedať to, že musíme hľadať nejaký nový spôsob, lebo pri tom doterajšom spôsobe sme neboli schopní riešiť operatívne požiadavky obyvateľov a to sú niekoľkoročné požiadavky. Niekoľko rokov to trvá a preto nie je možné dneska dať to stanovisko. Zrazu tu všetko vyriešime, čo tu 7 rokov sa nedalo vyfinancovať a vyriešiť. Ja sa môžem len za to zasadiť, že ak to bude, ak je v rozpočte naplánovaný nejaký objem prostriedku a bude to schopné z toho zvládnuť, môžem uistiť. Isté je, že napríklad plynári vyriešia toto z vlastných nákladov, hej, takže tam to nás nebude ako stáť nič, ale predpokladám, že z tej súťaže vzíde nejaké číslo, ktoré nám odpovie, či sme to schopní zvládnuť v tomto roku. Napriek tomu je možné očakávať, viete, že niekto si predstavuje, že vyriežme to na stredruje, niekto si bez ťažovať, že tam nemá chládok na lavička a tak ďalej. Ale isté je, že primárne máme záujem v tom jednom balíku to vyriešiť všetko, čo je dnes vlastne spísané za tie všetky roky, ktoré sa to neriešilo. Výtlky, ja by som poprosil pána konateľa Dobrovodského, pretože výtlky sa už začali opravovať, ale presnejšiu informáciu môžem ťa poprosiť, pán konateľ. Výtlky sa začali opravovať pred 2 týždňami. Urobila sa ulica Vansovej, teraz momentálne sa zapilujú podľa požiadavky tie najväčšie a postupne sa budú opravovať. Takže robiť sa na nich robí. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalší. Ak dovolíte, ja mám 2 krátke informácie, teda chcem vás pozvať 31.3. spoločná aktivita jarné upratovanie mesta. Bolo by naozaj vhodné, aby sa aj poslanci zapojili v čo najväčšom teda počte v rámci teda tých miest, kde bývate. My sme ešte teda vymysleli ako na zatraktívnenie celej tejto aktivity jednu vec, že chceme teda robiť v Prievidzi aj prvý prievidzský majales. Mala by to byť taká tradičná ľudová predmajová, prvomajová veselica. A vlastne počas tej brigády 31. ja sa budem snažiť teda navštíviť jednotlivé volebné obvody s tým, že tým obyvateľom, ktorí teda budú upratovať, dáme takú vstupenku na ten majales, kde bude poukážka na také občerstvenie vo forme guláša a pivo zadarmo za to, že teda ako za poďakovanie, za to, že sa zapojili do tej spoločnej aktivity. Takže pokiaľ by ste mali záujem, aby som aj ja niekde osobne prišla, kde sa budete vyzdržiavať, stačí mi dať vedieť na mobil a ja teda určite prídem. Budem sa teda pohybovať v rámci mesta, takže pozývam vás k tejto spoločnej aktivite. Rovnako vás chcem poprosiť 4.4. kladenie vencov o 15. hodine. Takisto myslím, že by bolo vhodné, aby sme sa zúčastnili v čo najväčšom počte. Z mojej strany všetko. Ešte nech sa páči, ak by niekto mal. Ak nie, veľmi pekne vám ďakujem všetkým za účasť a prajem vám príjemný zbytok dňa.